Vážení diváci, vítam vás pri sledovaní regionálnej televízii PTV. Určite ľudia, rimavskosobotania, ktorí pravidelne sledujú, čo sa v Rimavskej Sobote deje, vedia, že primátor, súčasný primátor Jozef Šimko po nástupe do svojej funkcie viackrát vyzýval na dialog, alebo teda na diskusiu o témach, ktoré sa bytostne dotýkajú teda rozvoja Rimavskej Soboty. Je už prakticky viacej ako rok, doteraz nikto takéto pozvanie neprijal. Až teraz konečne sa nám podarilo dať dokopy ľudí, ktorými budeme diskutovať na témy, ktoré vlastne Soboťanov zaujímajú. Som veľmi rád, že okrem primátora mesta Rimavská Sobota, doktora Jozefa Šimka, prijali pozvanie do dnešnej relácie poslanec mestského zastupiteľstva za stranu Smer, sociálna demokracia Jan Čeman a poslanec Julius Sojka za SDKU DS. Každý jeden z pozvaných pánov mal možnosť pred začatím relácie navrhnúť nejaké témy, o ktorých sa bude rozprávať. Začali by sme témou, ktorú navrhol ako prvý pán primátor, a to je téma, ktorá v poslednej dobe dosť rozbúrila hladinu v Rimavskej Sobote, a to je výstavba fitness centra, alebo teda problémov spojených s touto výstavbou. Pán primátor, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. V prvom rade, pán redaktor, mi dovolte, aby som sa poďakoval pánom poslancom, pánovi Čemanovi a pánovi Sojkovi, že prijali moje pozvanie. V podstate je to poprvýkrát, lebo viete veľmi dobre, že sa chce to aj naznačili, že priebehu, hádam, 10 rokov som pozval nejedného kandidáta, aj primátora, aj poslancov, a na besedu bohužiaľ ani v jednom prípade to neprijali. Za to som rád, že sú tu a môžeme si isté témy rozdiskutovať, pretože pokiaľ niekto tvrdí, že v danom prípade postačuje napríklad prejednanie tých tém priamo na mestskom zastupiteľstve, mám taký pocit, že to asi nie, pretože tam máme isté pokyny, že za 3 minúty by sme mali skončiť svoj diskusný príspevok a zároveň 30 sekúnd akože faktická pripomienka. Preto som bola práve túto formu a som rád, že páni poslanci prijali moje pozvanie. No ale poďme k tej mojej prvej téme, a to je výstavba fitness centra a predaj pozemku na ulici Poručíka Ušiaka na sídlisku Západu v Rimavskej Sobote. Vieme všetci veľmi dobre, že tá hladina, názorová hladina občanov mesta Rimavskej Sobota bola dostatočne rozbúrená, pretože situácia bola taká, že istá časť obyvateľov chcela, istá časť obyvateľov nechcela, aby práve na ulici Poručíka Ušiaka sa budovalo fitness centrum. Ale ak dovolíte, že by som sa ešte kus vrátil, hádam, do minulosti. Občania niektorí vedia, niektorí nevedia o tom, že za aké finančné prostriedky sa predávali práve tieto pozemky, ktoré dnes by sa malo budovať ako fitness centrum. Pred 9 rokmi bývalé zastupiteľstvo mesta Rimavskej Soboty predalo pre istého pána podnikateľa pozemky za meter štvorcový v hodnote 165 slovenských korún, to znamená za 55 eur. Na to ďalší podnikateľ, pani Horenická, teda podnikateľka pani Horenická s pánom synom, teda s pánom Horenickým, odkúpilo tohto podnikateľa pozemok za 10-násobnú sumu, to znamená za 1650 korún, to znamená za 55 eur. A tu je teraz momentálny problém. Keď sme predložili materiál jednak pred poslancov, jednak pred občanom mesta Rimavskej Soboty, že práve na tomto mieste sa má vybudovať fitness centrum, rozbúrila sa hladina. Dostal som od občanov mesta Rimavskej Soboty práve z ulice Poručíka Ušiaka a ulice Novomestského, mám tu petičné hárky, celkom mám tu 276 podpisov, kde občania mesta Rimavskej Soboty, ktorí bývajú a žijú práve na týchto uliciach, doslova do písmena ma žiadajú, že žiadajú jednak primátora mesta Rimavskej Soboty, ako aj zastupiteľstvo, poslancov mestského zastupiteľstva, aby nepovolili stavbu ďalšieho monobloku či akúkoľvek inú stavbu na tržnici na sídlisku Západ. Áno, viem o tom, že teda istí páni poslanci, to znamená pán poslanec Laž a aj pán poslanec Hazucha, sa postavili na stranu jedného podnikateľa, to znamená pána podnikateľa Horenického, s tým, že teda bojovali za to, aby sa tam to fitness centrum postavilo. Ja som jednoznačne povedal, že pokiaľ teda zmení názor títo občania, ktorí sa mi podpísali na petičný hárok, ja nemám s tým žiaden problém. A pre mňa nech tam stavujú, čo chcú, ale zatiaľ ja mám v rukách 276 podpisov,
A povedal som im, dobre, páni kolegovia poslanci, zvolám zhromaždenie občanov, ktorí žijú práve na týchto dvoch uliciach, a keď mi občania povedia, že súhlasia s výstavbou fitness centra, ja nebudem mať proti tomu nič. Áno, toto zhromaždenie sa uskutočnilo a jednoznačný názor občanov je taký, že neželajú si tam, aby sa tam stavol fitness centrum alebo akákoľvek iná budova. Situácia bola taká, že 24 občania mesta Rimavskej Soboty práve na tomto verejnom hovore jednoznačne povedali, že si to neželajú. A keď som sa opýtal a pýtal som sa, prosím, kto je za výstavu fitness centra, skrátka ani jedna ruka nevyskočila hore. To znamená, že dneska situácia je taká, že mám 276 podpisov na petičných hákoch a mám 24 ľudí, ktorí jednoznačne tvrdia, že neželajú si, aby sa na týchto priestoroch, teda v danom prípade, stavalo fitness centrum. Dobre, pán primátor, toto je väčšina ľudí, pozná vaše stanovisko za zasadnutí mestského zastupiteľstva alebo z iných médií. Predsa, páni, vy... Čo vidíte problém? Že tento problém vlastne doteraz nenašlo sa riešenie skrátka na tento problém. Ďakujem za slovo, ale treba povedať pravdu. Tieto hárky priniesla určitá skupina ľudí, ktorí zastupovali a reprezentovali týchto občanov, ktorí tu podpísali, tzv. Petičný výbor. Na rokovaní, tuším v septembri, sme toto neprijali. Ale petičný výbor spolu s poslancom Hazuchom a Vašom našiel riešenie. A toto riešenie bol som svedkom, keď začiatkom decembra som odkázal od teba, pán primátor, čakali vonku a povedali, že našli sme riešenie, ideme ho predložiť pánovi primátorovi. A ty si ich prijal a nemal si námietky. A my sme schválili to riešenie, ktorý navrhli zástupcovia týchto podpísaných ľudí. Preto sa čudujem, že potom si zvolával nejaký hovor, na ktorom sa zúčastnili 24 ľudí, nie títo, a akceptoval si 24 ľudí. Predsa petičný výbor mal kompetencie, aby jednal mene tých, ktorí sa podpísali. A chcem povedať, aké riešenie našli, čo je dôležité. Našli také riešenie, že tento podnikateľ Horenický odkúpi od mesta ešte ďalšiu plochu a za každý meter štvorcový zaplatí 20 metrov štvorcových. To znamená, za jednu odstavnú plochu, ktorú tam vybuduje, 5x3 metre, to je 15x20, dá mestu, mestskému úradu do pokladne 300 eur. Okrem toho, vloží ďalšie svoje prostriedky, spevní tieto plochy a zaasfaltuje a občan získa minimálne 15 odstavných ploch, na ktorých bude môcť parkovať aj cez deň, aj v noci. Mesto získa peniaze do pokladní, čím sa vytvoria prostriedky, z ktorých môže mesto vybudovať ďalšie plochy. Takže pýtam sa, no kto je poškodený? Občania získajú konečne slušné odstavné plochy, mesto získa peniaze a kto bude chodiť do fitness centra, bude, kto nebude, nebude. Ale toto riešenie, ktoré sme prijali aj prvýkrát, aj po vetovaní, bolo také, aké predložil petičný výbor, ktorý mal za sebou tých spomenutých 276 podpisov. To je všetko. Dobre. Pán poslanec Sojka, váš názor. Ďakujem pekne tiež za slovo. Najprv také antre by som tiež raz naznačil, ako povedal aj pán primátor. Ja naopak už v začiatkoch aktivít pána primátora o to, aby boli podobné dialógy, som mal skôr negatívny názor na niečo podobného. Pretože ja si myslím, že najmä tie dve možnosti, ktoré máme, a to je zastupiteľstvo, ktoré je verejné, tiež pred vašimi kamerami, a plus povedzme aj mestská rada, kde sme takisto všetci, myslím, tí najpodstatnejší. A máme naozaj spústy času na to, aby sme si veci predebatovali. Ja to považujem za dosť dostatujúce. Avšak, napriek tomu som prijal túto možnosť, najmä z jedného dôvodu. Ak toto má byť nejakým názorovým alebo začiatkom názorový konsenzu v súvislosti so správaním mesta, v poriadku. Ak by to malo byť náhodou len pokračovanie už kurzu, ktorý bol načatý doteraz
v súvislosti s týmito kauzami, tak potom nevidím možnosť takýmto spôsobom sa ďalej baviť. Čo je pre mňa podstatné, tak to je naozaj najspoločnú reč. A to najmä v troch veciach. Prostriedkoch, cieľoch a potom akým spôsobom viesť toto mesto, ale v nejakom konsenze. Fitness centrum. Ja mám trošku iný pohľad. Myslím inú formu pohľadu. Ja som zastupiteľstvo už povedal, že máme tu dve strany. 283, tuším toľko to je však. 276. 76 a 1. Pán primátor veľmi často podľa mňa zo svojho pohľadu a dosť aj populisticky naznačuje, že nikdy nebude obhajovať názor jedného proti názoru 280, to je teraz nepodstatné. Tam som povedal jedno, že ja poznám len zákon. Ak sú títo občania nie účastníkmi konania, plus druhá vec, ak podpísali túto petíciu v domnienke, že pozemok je mestský, ako to viem, ale najmä z toho titulu, keď nie sú účastníkmi toho konania, tak jednoducho v podstate sa môžu vyjadriť k tejto téme všetci občania Rimavskej Soboty, alebo minimálne všetci občania Západu. A v tom prípade 283 alebo 76 je obrovskou menšinou. Ďalšia vec. Súkromný majetok je v našej ústave, v najvyššom zákone, alebo v zákone najvyššej ústavnej sily, alebo právnej sily, pardon, charakterizovaný ako niečo nedotknuteľné. Pre mňa, keď niekto vlastní svoj majetok a to plnenie, ktoré chce realizovať na svojom majetku, vyhovuje územnému plánu mesta, tak je v práve a má pravdu a je to zákonné riešenie. Podľa mňa podporovanie 280 nie občanov tohto mesta, ale v tej pozícii, ktoré darmo sú väčšinou, ale nie sú práve, nie je zákonné. Teda nezákonné. To je môj názor. Dobre, aby som kúsok to zhrnul. Pán Sorka, najskôr k tomu vášmu úvodu, čo sa týka vlastne usporadovania takýchto dialogov alebo diskusných relácií. Prečo sme vlastne súhlasili aj my z televízie GTV? Jedná sa o to, že aby ste vy mali možnosť prostredníctvom našej televízie sa vyjadriť aj k diskusii, ktorá beží hlavne na internete a reagovať na ľudí, ktorí sa skrývajú pod nejakými nickmi, čiže anonymní títo diskutujúci. Tuna budú mať väčšiu možnosť počuť a vidieť vlastne každého jedného z vás a počuť každého jedného názor. Čiže toto je, myslím si, legitímny spôsob. Ale vráťme sa k téme, ktorej teraz diskutujeme. Čo podľa vášho názoru teraz v dohľadnej dobe by bolo potrebné, ale čo by bolo najschodnejšie urobiť, aby konečne tento problém zmizol? Pán primátor, vaše? Dovolíte, samozrejme, vyjadrím sa ešte k názorom mojich kolegov. No nesúhlasím s nimi samozrejme aj ani s pánom Čevanom, ani s pánom Sojkom, pretože pre mňa je zákon vôľa občana. A teraz momentálne mám 276 podpisov, mám 24 ľudí, ktorí si neželajú tam fitness centrum. A kým tento názor sa nezmení, páni, fitness centrum tam nebude. Prosím, súhlasím s tým, pán poslanec Čeman, že v danom prípade sú tu tie petičné hárky a že tí traja šéfovia petičnej akcie povedali, že nech je to tam. Moment, ale to nie sú 276 ľudia. Oni tí ľudia nezastupujú tých 276 ľudí. Pokiaľ mi donesiete... Pán primátor, prepáč, ani ty sa nepýtaš každého z tvojich 1700 alebo 800 voličov, či áno alebo nie. Pán poslanec, dohodneme sa, neskážme si to reči, púd tak láskavý. Takže, je tu 276 podpisov, ja rešpektujem vôľu týchto ľudí. A ešte raz, ak dovolíte, prečítam ich požiadavku. Žiadame pána primátora, mestské zastupiteľstvo, aby nepovolili stavbu ďalšieho monobloku či akúkoľvek inú stavbu na tržnici na sídlisku Západ. Ja toto rešpektujem a toto zatiaľ nebolo menené. Zvolal som verejný hovor, jednoznačne 24 ľudí si nechce. Dal som im tam otázku, ty si tam nebol, pán poslanec. Jednoznačne si neželajú tam fitness centrum. A mňa mrzí jedna vec, že práve poslanci, ktorí sú volení na sídlisku Západ, sú za podporu jednotlivca, na úkor 300 občanov, ktorí žijú práve na sídlisku, tam na tých uliciach, kde si to neželajú. Je to zaujímavé, to znamená, tu vôľa občana sa nepresadzuje. Pýtam sa, akým právom?
Oni boli zvolení práve za tých ľudí, ktorí tam žijú a ktorí tam bývajú. Oni sú povinní rešpektovať názor a požiadavku občanov, ktorí žijú na ulici Poručíka Ušiaka či na ulici Novomestského. To znamená, ja nesúhlasím v žiadnom prípade s tým, aby na úkor jedného podnikateľa sme išli proti 300 občanom, ktorí si neželajú tam. A pre vašu ešte informáciu, ja som sedel už nieraz s pánom Horenickým, našli sme riešenie. A dovolím si povedať, že už aj pán Horenický povedal a vytipoval on osobne priestor, kde súhlasí, že by sme mu tie priestory vymenili. A ja vás prosím, páni poslanci, ľavicu, pravicu, že by ste podporili túto myšlienku pána Horenického. Ja s tým návrhom súhlasím. Takže, a ešte ak dovolíte, pán poslanec, toto bol práve dôvod, prečo som ťa odvolal z funkcie viceprimátora mesta Rybalskej Soboty. Pretože ty ako viceprimátor nemôžeš zastupovať záujmy jednotlivca, pretože v úvodzovkách je to náznak smrdenia z korupcie. To znamená, v danom prípade ty sa nemôžeš postaviť na okor jedného podnikateľa. Na strane jedného podnikateľa. Ty musíš hájiť záujmy občanov, ktorí žijú na sídlisku Západ. Pán primátor, zapatujeme, koľko minút z toho si rozprával. Ty 15. Takže žiadam niekoho, aby korigoval a povedal, nech sa páči. Vyčerpáme si odpovede, alebo jasne, nie. Ja rešpektujem, počúvam ťa. Áno, nebýva na sídlisku Západ. Ak som naozaj sklamal voličov, ktorí sú na sídlisku Západ, tak sa ospravedlňujem, ale ja som konal v záujme petičného výboru, ktorý mal mandát od 276 ľudí. Lebo tento petičný výbor predniesol nejaký návrh, ktorý bol iný ako na septembrovom rokovaní. Preto nemám absolútne žiadnu výčitku svedomia, lebo som rešpektoval ešte raz petičný výbor, ktorý mal mandát týchto podpísaných ľudí. A keď oni žiadali, aby sme to takto prijali, ja som za to stlačil tlačítko. A stlačili sme opakovane tlačítko a pán primátor, ty si sľub zložil, že budeš rešpektovať ústavu tejto republiky, že budeš rešpektovať aj zákony tejto republiky. Prelomili sme veto, ty vieš, ako sa máš správať a každý poslanec alebo starosta na dedine vie, ako sa má správať, keď sa prelomí jeho veto. Tým som skončil. Tomuto ešte chcem. Prosím, pán sa. Absolútne súhlasím s pánom kolegom Čemanom. A najmä v tej súvislosti. Pán primátor rád využíva väčšinu, keď mu je vhodná. Pán primátor, teraz čo povedal aj pán kolega Čeman. My keď hlasujeme 10, čo je jednoduchá väčšina, to je 10 poslancov, keď si zoberieme minimálne priemerný počet voličov, ktorí volili je okolo 300, to je 3000 voličov tohto mesta. Vtedy sme väčšinou, vtedy vám tá väčšina nevyhovuje. Vtedy vy ako jeden vystupujete a hájte sám seba. A to je tiež o tom jednom, o ktorom hovoríte momentálne tu. A k tomu sa vrátim naspäť ešte. Ja nie som právnik, ani LR správa, ale nech sa dohodneme na tom, že čo je právo a čo je zákon. Väčšina nikdy neprináša pravdu a právo. Väčšina prináša možno moc. To je to absolútne zo všeobecnenie, že dvaja sú silnejší ako ten jeden. A ten jeden ešte stále môže mať tú pravdu, pretože keď postupuje podľa zákona, je v práve a tým pádom má aj pravdu. Takže toto riešenie a tento spôsob manipulovania s 276 občanmi tohto mesta alebo sídliska Západ je trošku manipulatívne naozaj. A ja takisto, ak som ja porušil teda očakávania svojich voličov, ktorí bývam na Západe, tak opakujem len to, čo povedal pán kolega Čeman. Jednoducho, ja som podporil dohodu petičného výboru s pani poslancami Hazuchom a Vašom. Nič viac. Páni, aby sme sa kúsok pohli dopredu. Pán primátor. Ešte ak dovolíte, pán redaktor. Páni kolegovia, pýtam sa vás. Počuli ste vy stanovisko petičného výboru? Lebo ja nie. Do dnešného dňa ani jeden člen petičného výboru sa nevyjadril, že súhlasí s výstavbou fitness centra. Do dnešného dňa. Ani na zastupiteľstve sa nevyjadril, ale nevyjadril sa na verejnom hovore. Nevyjadrili sa, pozor. To je omyl. Chránim záujmy občanov mesta Rimavskej Soboty, nie jednotlivca podnikateľa, to už konečne pokopte. Ja s vami nesúhlasím. Jasne, rešpektujem váš názor, to je váš názor. Nech si občania urobia obraz, kto má pravdu. Jednoznačne, kým som primátorom mesta Rimavskej Soboty, kým 300 ľudí si neželá, tak tam pitesko nebude a týmto končím. Chcem sa spýtať, páni, poznáte posledné stanovisko alebo posledný výsledok jednania pána primátora s pánom Horenickým, aký je vlastne teraz navrhovaný spôsob riešenia? Áno. Neviem. Nepoznám. Pán primátor, poprosím. Samozrejme, ja som včera... Ale máme jednu prvú tému a už ubychla pol hodina.
tak sa dohodníme, že budeme rozprávať všetci rovnako, paritného zastúpenia, ale nebudeme, neprišli sem počúvať. Tak vysvetli mi, prosím ťa, dobre, pán poslanec, prosím, tak vysvetli, ako som sa dohodol s pánom Horenickým. Zavolať treba sem pána Horenického a petičný výbor a porozprávať sa na túto tému s nimi. Ale neunikajte od tému páni, však preboha, tak poďme korektne. Dobre, nechajme. Ty si nech sa povedal, páči. Že petičný výbor nepredložil stanovisko. Nie, do dnešného dňa som... Ale preboha, že nezavolal, však nepredložil ani na verejnom hovore, ani na zastupiteľstve. To je názor iba istých poslancov, ktorí tvrdili. Ale nemôže petičný výbor zmeniť názor 276 ľudí. Ja tie tri ženy rešpektujem, ale bohužiaľ, oni sú len tri, ale mám tu 276 podpisov a za to nerešpektujem ich názor. Pán primátor, ale... Zastúpení predsa tých všetkých... Nie. Pán primátor, materiály na zastupiteľstvo nám niekto predkladal. Nebol to petičný výbor, ale bol si to ty s tvojimi ľuďmi. A my sme tieto materiály schválili. Ja som predkladal materiál, aby ste neschválili predaj pozemku po 20 eur. Ešte o tom by sme mali hovoriť. Pozor, to je malinský rozdiel. Dobre. Sa nevadíme. Uzavrime túto, neuzavrieme túto tému, alebo nevyriešime tento problém tu na. Čiže jednoznačné by bolo skutočne zvolať ešte raz tých ľudí a oboznámiť ich vlastne s tým, ako sa pán primátor, alebo aký je spôsob, navrhovaný spôsob riešenia vedenia mesta spoločne s pánom Horenickým. A potom nech sa k tomu petičný výbor, alebo dotknutých 276 ľudí vyjadrie. Pokiaľ majú členovia petičného výboru mandát zastupovať týchto 276 ľudí, tak potom stačí ten petičný výbor. Ale aby sme sa posunuli ďalej, páni. Pán poslanec Čema navrhol do diskusie aj ďalšiu tému, a to je schválenie podmienok na výstavbu bytov nižšieho štandardu v lokalite Dúžavská cesta. Podmienky, ktoré boli stanovené alebo odsúhlasené aj mestským zastupiteľstvom, sú viac menej tvrdé. Čo k tejto téme, pán viceprimátor, bývalý viceprimátor? Ja len toľko, že ak sa zoberieme a všimneme si volebný program poslancov mestského zastupiteľstva, tak ani ľavica, ani pravica v svojom volebnom programe nemala výstavbu týchto bytov na Dúžavskej ceste. Nakoniec sme pred rokom súhlasili, že nepostavíme síce 96, ale nájdeme tých 24, jeden monoblok slušných rodín, ktorí si zaslúžia a ktorí si to budú vážiť a budú platiť za užívanie toho bytu tak, ako platia všetci slušní občania v tomto meste. Podmienky všeobecne záväzného nariadenia však boli tak nízko položené, že vyhovovali všetci, ktorí sú v tomto okrese, nielen na Dúžavskej ceste. Takže nebol to len môj názor, bol to názor aj môjho poslaneckého klubu, aby sme sprísnili výber a našli 24 rodín, ktorí si budú vážiť, lebo dnes my máme zobrať úver zo Štátneho fondu rozvoja bývania na dobu 30 rokov. 30 rokov tieto byty, ktoré sa postavia, sa majú udržiavať a v stave obývania schopnom, a my ručíme za to, že tie splátky a úver sa splatí. Takže navrhli sme určite sprísniť, lebo dnes nie je problém dostať úver na takúto výstavbu. Dnes nie je problém nájsť firmu, ktorá tieto peniaze tam preinvestuje. Problém je v tom, ako sa to bude tých 30 rokov udržiavať v obývania schopnom stave. A preto som navrhol treba spolu s mojím klubom, že tam majú ísť tí ľudia, ktorí nie sú dlžníkmi mesta Rimavská Sobota. Lebo to je tiež všeobecne záväzné nariadenie, že ak si chce od tohto mesta niekto z občanov kúpiť čo len meter štvorcový nejakej plochy, najprv musí zaplatiť všetky dlhy voči tomuto mestu. Tak ak to platí, tak musíme to zovšeobecniť voči všetkým, ktorých chceme nejakým spôsobom zvýhodniť, nie že si kúpia byt, ale že si vlastne ten byt budú vážiť, budú ho udržiavať a budú platiť náklady spojené s bývaním. Lebo aby to nebolo na ťarku tých,
ktorí žijú tu v meste a budú sa skladať a budú riskovať 30 rokov, lebo my to nechávame pre ďalšie generácie, ďalších 7 zastupiteľstiev, 7x4, plus naše volebné obdobie. Tí sa budú zodpovedať, či sme prijali dobré uznesenie, zlé. Ja som presvedčený, že v našom meste sa nájde 24 rodín, ktorí sú zamestnaní, ktorí chcú slušne bývať, ktorí si chcú za svoje bývanie aj platiť. Pán poslanec Soveka, váš pohľad na to, sú tieto podmienky, ktoré boli stanovené všeobecným záväzným nariadením, adekvátne vlastne situácii, aké sa ľudia alebo obyvatelia s nízkym príjmom v Rimavskej Sobote nachádzajú? Priznám sa, že aj väčšina, síce ja už nemôžem povedať nášho klubu, lebo som vystúpil z klubu, ale tej časti poslancov, ktorí sú momentálne napravo v budove zastupiteľstva, bola za tieto podmienky. Nechcem byť duplicitný a opakovať to isté, čo povedal teraz pán kolega Čeman, ale veď sa pozrieme, v akej dobe žijeme. Pán primátor často spomína náš úver, ktorý je naozaj dosť vysoký, nie najvyšší, nie sme na tom nejak dramaticky zle, ale je vysoký. No a v tejto situácii sa zaviazať na 30 rokov, jednoducho opatrovať jeden veľký blok na účet niekoho druhého, si myslím, že nie je rozumné riešenie. Nemám čo viac čo dať. Pán primátor, vy naopak. Samozrejme, rešpektujem názory, ktoré povedali moji kolegovia. Ale je potrebné povedať jednu myšlienku. V minulom volebnom období som vykonal funkciu podpredsedu VUC Banskobystrického samosprávneho kraja a dovolím si povedať, že v rámci kraja sme postavili okolo 500 až 600 takýchto sociálnych bytov. Nikde neboli problémy. Nebudem teraz menovať tie dediny, kde sa to postavilo. Áno, v Rimavskej Sobote som ja navrhol 24 bytov, najprv 48, prešlo zastupiteľstvom 24 takýchto sociálnych bytov. Pán Čeman si povedal, že v danom prípade nechcete prijímať uznesenia, ktoré by v podstate porušovali, alebo ktorí boli zlé uznesenia. Ja si dovolím povedať, že tu sa prijali za posledných 8 rokov desiatky takých uznesení, ktorí sú v rozpore so zákonom a ktorí ožobračovali občanov mesta Rimavskej Soboty. Však ja prídem k tomu bodu, podrobne to rozoberem. Ja si dovolím povedať, že to sú zásadné moje stanoviská a jednoznačne hovorím, že tie uznesenia, ktoré sa prijímali za posledných 8 rokov, rozkrádali majetok občanov mesta Rimavskej Soboty. Však to rozoberem. Ja si dovolím povedať, že áno, tie sociálne byty, ktoré v podstate chceme tam postaviť. Viete všetci veľmi dobre, že na sídlisku Dúražská cesta momentálne žije okolo 1200 Rómov. Evidovaných je okolo 545. Páni, neviete si predstaviť, v akom stave žijú tí Rómovia. Ja to súhlasím s tým názorom, čo povedal aj pán Čeman, že teraz samozrejme nemôžeme im stavať byty na úkor ďalších občanov mesta žijúcich v meste Rimavskej Sobote. S tým samozrejme súhlasím. My sme ale na rade. Prijali sme konkrétne opatrenia a prijali sme podmienky, za akých podmienok by sme v podstate odskrpili ten úver. To ma mrzí, pán poslanec Čeman, že v danom prípade my sme sa mali dohodnúť jednak na kluboch, jednak na rade a nie potom na zastupiteľstve vytiahnuť 8 bodov, čo si tam prečítali. Ja to rešpektujem, že to nebol len tvoj názor, že to bol názor zrejme poslaneckého klubu, ale dovolím si povedať, z tých 8 bodov 4 body boli v rozpore s zákonom platným v rámci Slovenskej republiky. Jednoznačne. A toto som bol zásadne proti. Dneska situácia je taká, že sociálne byty sa stavať nebudú, pretože sme omeškaní s tým, že v danom prípade nemáme prijatý rozpočet na rok 2012 a tým, že v danom prípade, čo som poslal materiály na ministerstvo dopravy, nesúhlasia s tým práve na základe toho uznesenia, ktoré sme prijali, lebo to je v rozpore so zákonmi Slovenskej republiky platnými. Dneska situácia je taká, že tie sociálne byty sa nebudú stavať. Je to istá možnosť, istá firma zozvolená, ktorá by tieto sociálne byty chcela stavať. Ja tento materiál predložím pred poslancov mestského zastupiteľstva. Pokiaľ s tým súhlasíte, súhlasíte, keď nesúhlasíte, sociálne byty sa stavať nebudú. Ale páni, uvedome si jednu vec. My chceme, nechceme, my rómsky problém v Rimavskej Sobote musíme riešiť. Máme 23,6, to znamená 23,600 ľudí, ktorí žijú v meste Rimavskej Sobote. Približne 6,500 sú Rómovia. Páni, viete, ako sa rodia Slováci, Maďari a Rómovia.
My sa musíme s rómskou otázkou zaoberať. Ak my sa nebudeme zaoberať rómskou otázkou dnes, to bude problém o mesiac, o dva, o tri, o 10 rokov. A to si musí každý poslanec mestského zastupiteľa sa uvedomiť. A ja tvrdím jednu vec. Pozrite sa na Ameriku. Tam je situácia taká, že momentálne prezidentom USA Afroameričan. Ja si dovolím povedať, ak nie o dva, ale o tri volebné obdobia, to bude primátor Róm. A dovolím si povedať, že väčšina poslancov mestského zastupiteľa budú Rómovia. A možno, že oni nás budú riadiť a nie my. Myslím si, že... Tak sa treba s nimi zaoberať. To je môj názor. Táto otázka, áno, táto otázka ešte príde viackrát na pretraz a neviem, či sa bude týkať, ale určite sa nebude týkať len samosprávy Rimavskej soboty, ale tento problém bude treba riešiť celoplošne, čiže prakticky celé Slovensko bude mať, alebo čaká na takéto riešenie. Ešte ani jedna vláda doterajšia neponúkla riešenie, ktoré by bolo adekvátne tomuto problému. Ale predsa len pán Sojka, ešte ste. Ja mám len jednu pripomienku krátku, lebo čas sa nám míňa a sa nejako zatáčame okolo tých aj iných okruhov. Ono, sociálny štát dobre, sociálny ústav dobre, sociálny prístup dobre, ale nie som ekonóm zase, ale to povie každý ekonóm, že sociálny poriadku, keď je z čoho. Švédsko, Nemecko a tak nemajú z čoho. Majú silný sociálny program a všetko možno, aj keď teraz sa oni spamätali, že to klesá, ale majú z čoho. Pokiaľ tu nebude sofistikovaná výroba, pokiaľ my nebudeme mať na to, aby sme mali z čoho, tak veľmi ťažko budeme môcť byť tak sociálni, ako sú tam tie krajiny. No a teraz vráťme sa do Rimavskej soboty naspäť, lebo to bolo trošku z nadhľadu. Tu máme dva príklady, že my sa s nimi nevedeli vysporiadať. A to je predsa Dúžavská cesta a ubytovňa. Aj tam je to isté, čo veľmi pravdepodobne by vzniklo v tej ďalšej bytovke, keby sme prijali podobné mierne riešenia, ako nabavíte, pán primátor. Dobre. Ešte takú pripomienku, kolegovia. Možno, že viete o tom, ale neviete. Ulica Gorkého, ubytovňa. Dlhujú nám 26 000 eur. Ulica Česká, 60 000 eur. Ulica Sedliacká, 10 000 eur. Takže tie problémy sú všade, práve čo ste naznačili. Ale pozor, sú aj inde problémy, verte mi, v rámci mesta Rimavskej soboty. A verte mi, nie je to jednoduché toto vyriešiť, pretože ja desiatky, stovky ľudí pod most, teda Rimavský most nevyhodím. To zase určite nie. Takže treba nájsť nejaký konsenzus, nejaké riešenie treba nájsť, ale to není riešenie vyhodiť. To teda nie. V žiadnom prípade. To znamená, že ja tvrdím jednu vec, najprv ľuďom treba dať prácu, ak neplatí, prosím, tak potom to riešme drasticky. To som za to. Ja si myslím, že jedným zo spôsobov je aj možnosť využiť v tomto smere eurofondy, ale to už je na konkrétne rozpitvávanie tých problémov na jednotlivé tie oblasti a jednotlivé regióny. Ale aby sme znovu pokročili kúsok ďalej. Dozvedia sa v poslednej dobe aj na zastupiteľstva a jednak aj na verejnosti prediskutujú otázka koncepcie rozvoja mesta. Čiže začalo sa s výstavbou alebo s oživením činností v rekreačnej oblasti Zelená voda. Začalo sa skutočne počas vlaňajšieho roka alebo teda pred úvodom turistickej sezóny s oživením kúpaliska, mestského plážového kúpaliska. Veľa vecí z tejto koncepcie je skutočne potrebné prehodnotiť. Koncepcia rozvoja mesta ako taká bola schválená na roky 2007 a 2013, to väčšina, alebo všetci dobre viete. Pán primátor hneď na začiatku funkčného obdobia túto koncepciu dosť spochybnil, považovali ju za zbytočný papier, ale predsa len, je to platný dokument. Pán primátor, čo vás viedlo vlastne k pochybnosti? Áno, treba povedať takto, že máme tu momentálne koncepciu rozvoja mesta Rimavskej soboty. Táto koncepcia bola prijatá v roku 2007 a je platná do roku 2013. Bohužiaľ, ja som to otvorene povedal aj na zastupiteľstve, že v tejto koncepcie sú zahrnuté sumy 1 miliarda 176 miliónov 500 tisíc slovenských korún. To znamená skoro 1,2 miliardy slovenských korún. Dámy a páni, vieme veľmi dobre, že to sú bludy. Toľko finančných prostriedkov mesto Rimavská sobota za 5 rokov nemôže vyprodukovať a nemôže, dovolil by som teda dokončil. Jedným slovom, skratka, nie je možné. Ale i napriek tomu, ja si dovolím povedať, že tie skutky, ktoré sme vykonali za rok 2011, sú v súhľade s touto koncepciou, pretože, ak dovolíte, by som to podrobne rozobral. Podrobne. Stručne. Dobre, stručne, poriadku. Kolegovia,
kedy bol vyvrtaný geotermálny vrt. V roku 2003. Chátralo, zasypané, nič sa nedialo. Prišiel Šimko, to si povedzme chlapské otvorenie, za 2 mesiace som naštartoval geotermálny vrt a občania mesta Rimavskej Soboty prvýkrát v histórii Rimavskej Soboty sa mohli kúpať minulého roku v geotermálnej teplej vode. 7 rokov, 8 rokov chátral kúrenie, naštartovali, ľudia sa mohli kúpať. Naštartovali sme po 10 rokov pláž, mestskú pláž v Rimavskej Sobote za pomoci mechanizmu, ktorý som dodal. Ľudia sa kúpali, boli radi. To, že nám počasie nevyšlo, to tiež dobre. Kolegovia, máme amfiteáter. Pred šiestimi rokmi naposledy boli tam isté akcie. V strede tam nejaké lavičky sa urobili. Urobili sme rekonštrukciu amfiteátra a 5. maja 2012 slávnostne odovzdávam amfík na užívanie pre občanov mesta Rimavskej Soboty za prítomnosti pani Vondráčkovej, Petra Košinko. Kaviaren Slavia, Petra Stašáka a ďalších umelcov. Odovzdáme to. Urobili sme za drobný peňa, nie za 24 miliónov, čo mi hovoril práve riaditeľ Mestského kultúrneho strediska. Páni kolegovia, vyrúbali sme pár kubíkov dreva mestských lesov, dal som to napíliť, za to za odpad mi to urobili a Rómovia a zo pár ľudí mi montuje lavice. 5. maja slávnostne odovzdáme. Páni, 400 lavíc sme urobili, totál znité lavičky boli v rámci celého mesta, na našich parkoch, uliciach boli lavičky totál znité, v lanejšie roka sme urobili, bolo to všetko z mysle koncepcie rozvoja mesta Rimavskej Soboty. Posuňme sa ďalej. Jasné. Pani, detské dopravné ihrisko, to ešte k tomu prídeme, nehnevajte sa na mňa, neviete pochopiť, že inú možnosť mesto Rimavská Sobota nemá, len kúpiť a naštartovať to detské dopravné ihrisko, ktoré je. A ešte jedna vec. Pán poslanec, ešte mám. Dokážem za rok ušetriť 36 miliónov slovenských korún, čo sa mohlo ušetriť pred 8-10 rokmi. Bohužiaľ, finančné prostriedky sa rozhazovali, ja tomu hovorím, do Rimavy v meste Rimavskej Soboty. Boli by sme sa dostali k tomu šetreniu. Prídeme potom. Prídeme k tomu, pán poslanec, ešte mám. Pomenujme veci správnym menom. Nejedná sa o žiadnu kúpu dopravného ihriska. To už tam 22 rokov nefunguje. Jedná sa o pozemok. A kto chce ten pozemok kúpiť? Základné školy a predškolské zariadenia, ktoré reprezentujú takmer 3000 žiakov, 6000 rodičov. Žiada jediná škola, aby sa kúpila plocha pre dopravné ihrisko. Ani jedna. Čo žiadajú školy? Chátrajúce budovy. Havarijný stav riešiť. Majú požiadavky na úrovni takmer 500 000 eur. Koľko si im vyčlení v rozpočte? Pán primátor, nula. A kto chce kúpiť pozemok? Predsa ty a súkromná firma. Nikto v tomto meste o tom nehovorí. My sme doteraz nedostali ani list, ktorým by táto súkromná firma oslovila nás poslancov, že nám ponúka nejakú plochu. Ale ešte raz, my máme plochu na ihrisku, ktoré bolo v futbalovej dole, kde je pani riaditeľka Antalová, to je základná škola Hostinského. Tam je nevyužité plochy viac ako 2 hektáre. Tam môžu byť aj 3 dopravné ihriská. Takisto je plocha na sídlisku Západ, na ulici Daxnerovej, však vedúci odboru školstva pred 3 rokmi chcel budovať dopravné ihrisko. Tam. A minulý rok, 2011, keď ministerstvo školstva vypísalo výzvu a všetky žiadosti, ktoré boli od verejných, od občanov, obcí, všetkým bolo vyhovené kladne. Vyfinancovali sa tieto dopravné ihriská s peniazmi, ktoré nemusíme vracať. Takže my môžeme vybudovať, dnes sa dopravné ihriská stavajú v areáli škôl alebo v blízkosti škôl. A nie 2-3 kilometre cez mesto na dopravné ihrisko ísť. Takže jedná sa zatiaľ o pozemok, ktorý má záujem sa zbaviť súkromná firma. A ešte vložím jedno, upozornil ma jeden známy, že pozri si GTV. Primátor sa vytešuje, ako my občania, alebo sa podielame prostredníctvom technických služieb na zhodnocovaní, zveraďovaní cudzieho objektu. Že je to normálne? Neviem, spýtam sa. Lebo naozaj, ja som sa potom v pondelok bol pozrieť, bol tam traktor, bol tam nejaký vozík s radlicou, bolo tam aspoň 10 ľudí aj tento týždeň. Tak my 2 týždne čistíme cudzí pozemok ako občania prostredníctvom technických služieb, čo sa mi zdá naozaj za vlasy pritiahnuté. A to sú zase majiteľmi toho pozemku sú ľudia, ktorí bývajú v Lučenci. Pán poslanec.
Exupéry povedal jednu tú sa hodiacu myšlienku. Sú veci nevyhnutné a podstatné. Nevyhnutné sú schody a podstatný chrám. No a tu sa zdá, že medzi nami je dosť zásadný mentálny hodnotový rozdiel v súvislosti s tým, čo sú priority. Ja len citujem z pozvánky pána primátora. Pozýva nás v súvislosti s rozhodnutiami zastupiteľstva, bytostne sa týkajúcimi života občanov Rimavskej Soboty. No, ja si nemyslím, že tieto položky, o ktorých my dneska hovoríme, to znamená tobogán, znovu vykúpenie pozemku pod, alebo v rámci starého dopravného hľadiska, povedzme aj informovanie činnosti mestského úradu, CSG mestské z 260 tisíc a tak ďalej, že to nie sú prioritné a bytostne sa týkajúce problémy Rimavskej Soboty. Ja si myslím, že tie problémy sú niekde inde. Problém je práve ten, že v januári, keď sme sa o tomto bavili na rade, ktorá bola 31. sa mi zdá, na tej výnimočnej, alebo jak tomu hovoríme, tak tam sme sa práve bavili o rozpočte a sme naznačili, tuším, že práve ja som s tým začal, že najprv, ak ideme rozpočet schvaľovať, tak mal by byť najprv názor hlavného kontrolóra, ktorý nebol vtedy. Keď sa to jednoducho nejakým spôsobom akože odsunul zo stola, tak potom by bolo vhodné, keď boli nejaké priority mesta, ale konsenzuálne prijaté. Pretože oni sa, pán primátor, oni sa nerodia tak, že vnuknutím. Áno, že príde tobogán a príde nejaké dopravné a podobne a tak ďalej. Oni sa robia naozaj konsenzom tých, ktorí o tom aj hlasujú. Pretože malo by to byť nejak spoločne prijaté v rámci zastupiteľstva. No a teraz k tomuto sa vrátim naspäť. Jednu otázku. Čo ste riešili konsenzom za posledných 8 rokov? Teraz, povedzte mi to. Povedzte pred občanmi. Vám to poviem teraz, pán primátor. Nech sa páči. Buďte taký dobrý. Vy ste tento materiál označili za zdrab papiera. Tak. Upozorňujem vás, že ten zdrab papiera je právoplatným uznesením mestského zastupiteľstva, čiže legitímnym, ktoré bolo prijaté legitímne zvoleným poslancami zastupiteľstva. Tento materiál môže byť vtedy zdrapom papiera, keď, povedzme, dáme bod rokovania, keď nejakým spôsobom budú nejaké výtky alebo zhodnotenie, prečo je také, aké je, a keď uznesenie bude zrušené. V tom prípade to bude zdrab papier. Zatiaľ je to platný materiál mestského zastupiteľstva. Prosím vás pekne, tak aj k nemu vystupujte. Čo my asi vidíme, alebo ľudia, ktorí... Zákonne hovorím teraz, nie 280 občanov mesta, ale zákonne hovorím teraz momentálne. Páni, najväčší problém asi pravdepodobne bude, nie som tu od toho, aby som posudzoval vlastne na základe čoho takáto polemika a vlastne takáto diskusia vzniká, ale len predsa. Myslím si, že na začiatku funkčného obdobia alebo volebného obdobia bolo potrebné si sadnúť a vlastne tie svoje volebné programy nejakým spôsobom, či už pravica, ľavica, primátor, zosúľadiť. A na základe toho, neviem, prijať určité priority, už či sú v tej koncepcii, alebo nie. Či je zatiaľ tá koncepcia platná. O tom sa nehovorí. Tak by to malo byť. Jasne, ja sa vyjadrím týmto stanoviskám pánov poslancov. Páni, ja sa s týmito názormi vôbec, ale vôbec nestotožujem. To sú veľmi mylné názory a dovolím si povedať, že takéto názory sú brzdou rozvoja mesta Rimavskej Soboty. Neurazte sa. To je môj názor, rešpektujem vás, ale rešpektujte aj vy mňa. Či je čistenie toho dopravného ihriska amorálne alebo morálne? Pán poslanec Čema, dohodli sme sa na cene 15 eur za meter štvorcový. Kto? Ja ako primátor mesta a predlžil som to poslancom a vy ste to neodsúhlasili. Tak je? Tak. Vy zabúdať, ale však som vám to predložil. Hovorili sme o tom. To znamená, dohodol som sa s majiteľmi za 15 eur za meter štvorcový. Bohužiaľ, politická strana Smer sociálna demokracia povedala, že to je predražený pozemok. Áno, pokiaľ teda berieme tak, že ste minulý ste predávali pozemky po 50 slovenských korún za meter štvorcový, tak je to predražený. Ale na druhej strane tej cesty, ktorá ide vonku z mesta Rimavskej Soboty, sa predávali pozemky po 25 až 30 eur. Ja som dokázal uhrať cenu 15 eur za meter štvorcový. A teraz vám prehlasujem, môžete robiť, čo chcete, dopravné ihrisko tam bude. A bude to slúžiť pre občanov mesta Rimavskej Soboty. Budú tam chodiť naše deti, rodičia, otcovia, matky a tí, ktorí budú vedia, budú sa tešiť a budú tlieskať vedenie mesta Rimavskej Soboty. Takéto názory, páni, nehnevajte sa, sú brzdou rozvoja mesta Rimavskej Soboty. Vysvetlím prečo.
Zoberte jednu vec. Choďte sa. Myslím, že nech sa páči. Ale poznáš zákon o obecnom zriadení? Asi áno. Tak to, čo hovoríš, je v rozpore s obecným zriadením. Ja a primátor nepotrebujem nikoho, len seba. Moment. Však, ja som povedal, že tam bude detské dopravné ihrisko, nemusí to byť pod vlastníctvom mesta Rimavskej Soboty a bude. Tak to, čo sa dopúšťa? Áno, že tam bude dopravné ihrisko. Aj bude. To vám to prehlasujem. Berem. Nemusí to byť majetok mesta Rimavskej Soboty. Opäť to predkladám v útorok na mestské zastupiteľ, keď to neschválite, aj tak tam bude, ale nebude to vlastne mesta Rimavskej Soboty. Tak ale ty si povedal, že ja ako primátor mesta... Ja sľubujem občane, že tam bude detské dopravné ihrisko. Ja ako Jozef Šimko to vysporiadam a urobím. No nemôžem bez vás, Pane Bože, keby to nesiem ten gombík, tak to nemôžem. Ale teraz si povedal, že kúpiš, urobíš. Ale nepovedal som, že ako mesto. Poprosím vás, aby, to je potom aby sme tak kultivovane vystupovali. Však nehádame, skáčem asi na to. Áno, páči sa mi, že skutočne aj tu vznikajú riešenia. Nie, no ale, ale ja som, pozrite, keď mi niekto predloží, že príde občan, ktorý vlastní tu niečo a nevie si s tým rady, ten pozemok je zanedbaný, neoslovil nás listom. Ale preboha, však som ja vám predkladal materiál na kúpu, dal som to do rozpočtu. Ale inokedy nám dáš žiadosť daného občana. Však my ideme nadobúdať majetok neštandardným spôsobom. Kúpou. Ale po 20 rokov prvýkrát sa kúpuje, furt sa predávalo za lacný groš, pán poslanec. Ale máme, mesto ale má dlhy. Ty ma nerozumieš, pán poslanec, počuj si ma, ja ti poviem. Má dlhy, ale pozor, pochop už jednu vec. Ja toto dokážem urobiť, toto dopravné ihrisko za drobné. To znamená, poviem otvorene, 10 cigáňov a 20 litrov nafty. Už ma pochop. Ale ja nemám 80 miliónov korun na vybudovanie cestične, asfaltovanie, dopravné značky, budovy, nebudem uskladňovať, ja neviem, bicykle, stroje a tak ďalej, tak ďalej. Tuto mám všetko hotové. Pán poslanec, natočím vám to, v útorok to máte na zastupiteľstve a žasnete, v akom stave sa to nachádza. Len ja sa poviem jednej veci. Čo na to majiteľ, keď to zistí, v akom stave to ihrisko? A urobíte veľmi zlý obchod, ak mi to neodklepnete. A za to hovorím, keď sa na hlavu postavíte, aj tak bude tam dopravné ihrisko, nie pod značkou mesta, ale bude. Pán poslanec. Ja som sa snažil naznačiť už úvode. Ešte iba prepáč. Mňa úplne nezaujíma, kto piekol chlieb. Ale či je ten chlieb dobrý. Rodičovi bude úplne jedno, či dá peniaze technickým službám, alebo dá Šimkovi ako súkromnému podnikateľovi. Keď to tam bude, pokoj nemá voči tomu výhrady. A teším sa, že to tam bude fungovať. Ale mesto potrebuje investície niekde inde. Má havarijný stav objektov, budov, za ktorý zodpovedajú riaditeľia škôl. Dobre, okrem škôl nájdete mi ešte iné riešenie, lebo vy zatiaľ dokreditené školy spomínate. Dobre, pán poslanec. Ešte raz, 8 rokov ste... Čo jedli? Vakarov. Dneska budem jesť chlieb po nástupe Šimka do funkcie primátora. Aby ste pochopili. Dobre, pán poslanec, prosím. Tešíme sa na chutný chlieb. Tešíme sa. Budem veľmi rád. Ale znova sa vraciam naspäť, keď som povedal, že tie problémy nie sú bytostné, za ktorých vy vyhlasujete. Ja si myslím, že priority sú tie veci a ideme k ním, čo ste chceli. Menujte. Budem počúvať. Doma troma vetami. Sú tie, ktoré sa týkajú čo najväčšieho počtu obyvateľstva a ktoré uspokojujú tie najpotrebnejšie potreby jednoducho. No takto, potreba je nedostatok niečoho. Psychologický termín. Podľa mňa potreba šmýkať sa na tobogane je oveľa menej jednoducho obhajiteľná, ako povedzme potreba, a to ešte 3 mesiace, myslím, v rámci jedného leta, sezónne, ako potreba, povedzme, 2-3 tisíc detí, študentov zažívať motivujúce obdobia v školách, do ktorých chodia. Tu môžeme potvrdiť, a som si pozeral jednotlivé rozpočty z predošlých rokov, ale roky a roky boli kapitálové výdavky nulové do školstva. To je jedna vec. Druhá, ja si myslím, že v rámci tých potrieb, poznáme Maslovú pyramídu potrieb, každý z nás to študoval, tak jednou z nich je tam okrem samozrejme tých fyzických, aj najmä bezpečnosť, istota a pocit jednoducho spolupatričnosti. Bezpečnosť ako taká v tomto meste a investície do nej sú oveľa efektívnejšie ako 105 tisíc na tobogán, ako 80 tisíc na vykúpenie dopravného ihriska plus jeho vybudovanie, ako 60 tisíc na informovanie obyvateľstva cez gemerské zvesti. Lebo dobre vieme, že, a to je pravda, pán primátor, čo som vám minule spomínal, že Hnúšťa dáva 2000 eur na celý rok do každej jednej schránky. Dobre, my sme mesto, povedme, trikrát väčšie, dajme tam 6 tisíc. Bánovce dávajú 26 tisíc
na 8000 výtlačkov. To sú absolútne zbytočné výdavky. Okrem toho, dopravný systém. Neboli ste na poslednej rade. My sa o tom dosť minimálne hodinu rozprávali, kde je možné užiť ďalšie prostriedky. To sú prostriedky, ktoré sa dotýkajú veľkej skupiny obyvateľov a sú dôležité potreby, hovorím ako šmýkanie a ďalšie. Dobre, aby sme sa znovu posunuli kúsok ďalej. Na určitom spôsobe zase sme, určité riešenie sa našlo. Čiže keď aj sa to ihrisko dopravné nekúpi, alebo teda ten priestor dopravného ihriska nekúpi, predsa len pán primátor, s ktorým súhlasíte obidvaja, že dopravné ihrisko tam za určitých podmienok byť môže. Keď sa rozhodne súkromný podnikateľ, nech sa páči. Áno. A ďalej, v tejto súvislosti, čo sa týka aj koncepcie rozvoja mesta, už sa tu začala otázka prejednávať, otázka tobogánu, 105 tisíc. Toto veľmi úzko súvisí vlastne s opatreniami alebo s úspornými opatreniami, s ktorými vyšiel pán primátor na poslednom zastupiteľstve, že mesto ušetrí toľko a toľko miliónov. Čiže myslím si, alebo aj ľudia to určite tak chápu, že nepôjde to vlastne z peňazí, ktoré by mesto malo použiť niekde inde, ale z ušetrených prostriedkov. Aký je váš názor na to? Ešte skôr, ako dám slovo pánovi primátorovi. Vy ste už začali, pán poslanec Čemák. Ja som si na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva sme odhlasovali bianko zmenku pre OTP banku pôžičku 120 tisíc eur. Potom nám pán prednosta rozdal, že ušetríme 36 miliónov slovenských korún, čo je 1,2 miliardy eur. Tak sa tiež pýtam, keď mi niekto povie, že máme v ľavom vrecku 1,2 miliardy, prečo do pravého bereme úver 1 desatinu 120 tisíc eur. Tu sa tiež píše, že ušetríme na smetiach 1,1 milión korún. Zrejme od pol roka, fajn. Ale tiež sa pýtam, dobre, máme robiť nejaké zmeny. Tieto ušetrené peniaze odkiaľ pôjdu? Z vrecka občanov tohto mesta. Tak treba občanom povedať, ak zmeníme dodávateľa alebo odberateľa TKO a ušetríme takúto sumu, tak ja vám ako primátor garantujem, že od 1. júla znižujem poplatky za tuhý komunálny odpad o 20% a 25% bude ziskom treba z technických služieb. Lebo treba na tým povedať, ak robíme zmenu, tak ju robíme preto, aby boli aj nejaké pozitívne výsledky. A pozitívne výsledky občan pocíti, keď bude platiť menej a keď to bude aspoň na takej úrovni, akej to bolo včera alebo pred rokom. Takže očakávam aj ja, lebo zatiaľ veľa informácií o zbere tuhého komunálneho odpadu nemáme, že ako to bude vyzerať, ale ak to naozaj bude, tak vítam túto príležitosť, aby aj pán primátor povedal, že budeme menej platiť a bude to aspoň tak dobre ako včera. Ja verím jedno, že pravdepodobne tiež pán primátor si nevytiahol len tak z vrecka tieto čísla. A pokiaľ si dobre pamätám, pán poslanec Sojka, vy ste na poslednom zastupiteľstve žiadali podrobnejšiu analýzu, alebo teda rozbor, akým spôsobom týchto jednotlivých položkách a zvlášť tuhého komunálneho odpadu, čo sa týka, akým spôsobom tie peniaze chce ušetriť. Je z vášho pohľadu reálne, aby mesto tieto prostriedky dokázalo ušetriť? Nedokážem to zhodnotiť, pretože nebolo mi jasne a konkrétne vyšpecifikované, koľko, čo aj žiadame, aj s pánom Vegom, lebo to sme boli vlastne obidvaja, ktorí sme to iniciovali, pretože v rozpočte bolo 1 milión a vlastne nebola tam žiadna špecifikácia, tak to nerobí. No ale keď zoberieme 1,1 milióna, alebo koľko je tam úspora, mesačne, áno, tak si zoberieme, že vieme niektoré čísla isté, veď sú známe, komplet, jeden mesiac za tuhý komunálny odpad je 2,3 milióna približne. Áno. Teraz z toho 1,1 milióna, to je už 1,2. Len znehodnotenie odpadu, len táto operácia robí 800 tisíc. Len to. To znamená uloženie niekam, tam, hen, tam, antam. Už sme pri tom. Máme my zazmluvnené jednotlivé úložiska, minimálne na 4-5 rokov, pretože jednoducho dobre vieme, že keď my zazmluvníme tie úložiska na viacej rokov, tak to bude samozrejme ekonomickejšie.
A plus ďalšia vec, koncepčnejšie, ja sa hovorím o koncepcii pre toto mesto, pretože ak máme zmluvu, povedzme, ale budeme mať, lebo ničom nevieme zatiaľ, na jeden rok, alebo na koľko, lebo my vieme, že na jeden rok niečo preniklo, aj vy ste spomínali niečo, alebo neviem, niečo preniklo na verejnosť, tak to zatiaľ je všetko jednoducho naozaj veľmi, veľmi neisté. A ja o týchto číslach nie, že pochybujem jednoducho, ani že neverím, no jednoducho nemám k tomu podklady, aby som tomu vedel uveriť. Takže to je pekné napísať takýmto spôsobom, ale zatiaľ je to neuveriteľné. Ešte asi jednu myšlienku k tomu rozpočtovaniu. A k tým 800 ešte pridáme ďalšie položky, a to sú náklady na odvoz, naftu, platy a moment, teraz chcem povedať auta. Teraz aké auta budeme kupovať? Nie je to jedno, či budeme mať, čo ja viem, 15 tonovky, 7 tonovky a tak ďalej. Či budeme chodiť 5-krát, 6-krát s odvozom. To sú všetko ekonomické atributy, ktoré jasne hovoria o nejakých tých nákladoch. A my toto nevieme, takže z toho naozaj zatiaľ neviem uvediť to, že 1,1 až usporíme. Myslím si, že podrobnejšie okolo tejto otázky sa bude hovoriť na budúcom mestskom zastupiteľstve, ale predsa len pán primátor, v stručnosti. Jasné. Ak dovolíte, ešte hádam jednou vetou, by som sa vrátil k poznámke pána poslanca Svojku. On nepotrebuje šmíkačku, nepotrebuje tobogán, on potrebuje bezpečnosť, istotu, investície. Prosím, som za bezpečnosť, som za istotu občanov mesta Rimavskej Soboty, s tým súhlasím, pán Svojka. Rád prekúcate, pán primátor, rád prekúcate. Moment, tak ste povedal vy, teraz narážam na to. Prosím vás, nezabudnite na jednu vec. My sme preinvestovali mesto Rimavská Sobota do Kurinca 220 miliónov slovenských korún, ktorý Kurinec tam chátra. Ja chcem momentálne vložiť do Kurinca 3 milióny slovenských korún, to znamená 100 tisíc eur, len za to, aby som mohol naštartovať, ja neviem, kemping a tak ďalej, hej. 220 miliónov tam leží ľadom. Istá pani poslankyňa povedala, že to je to tam kde zakopané. Ja hovorím, tých 220 miliónov je polovica rozkradnutých. To mi verte, že mám pravdu. Ja chcem tam dať 100 tisíc eur, to znamená 3 milióny korún, aby som dokázal naštartovať Kurinec. Už som povedal, že som to naštartoval. Prosím vás pekne. Máte väčšie priority ako tých 220 miliónov korún skonečne dať do chodu a poskytnúť občanom mesta Rimavskej Soboty? Dobre, vy chcete stavať na ulici Dobšinského 3, 4, 5, 6 okien na hodí. Ja som za. Ale čo je prednejšie? Tých 220 miliónov naštartovať alebo 3, 4, 5, 6 okien urobiť? To je za prvé. Však potom krátka na to odpoviete, jasné. Dobre, no, sa spýtajte sa. A gemerské zvesti, prosím vás pekne, však gemerské zvesti sú 150 tisíc korún pluse. Ak počítame aj naše inzercie. To už pochopte konečne, Pane Bože. Lučenie ako samotné mesto má 1,8 miliónovú stratu na tie noviny, ktoré vydávajú týždenne, to sú v podstate schránku, ako vy to chcete. Prosím, ja som za. My máme 150 tisíc pluse, oni majú 1,8 miliónov. Nech si občan urobí obraz. No ale poďme ďalej. Ešte krátka, no, nech sa páči. Krátka reakcia, páči. Pán primátor, máte zvláštny dar a vy ho veľmi často využívate prekrúcať slova. Vrátim sa ešte trošku späť. Vy ste mi v novinách tiež raz povedali, alebo napísali, že sa tešíte, že ten milión prišiel, napriek tomu, že som ja vraj povedal, že rozhoduje nejaké poradie, a to bolo absolútne prekrútenie mojich slov. Isté viete, o čo ide. No tak ja som povedal niečo úplne iného. Ja som povedal aspoň v tých gemenských vestiach vtedy, že aj toto je, alebo môže byť dosť výrazný. Ale skúste sa vrátiť. A vrátim sa nás, proste, o to ide. Ja som nepovedal, že ja nepotrebujem šmíkanie. Ja som povedal, pán primátor, že existuje určitá hierarchia potrieb. A v rámci tých potrieb, to znamená ľudského života, sú tie najpodstatnejšie, ja neviem, práca, zdravie, láska, rodina, istota. A povedal som jedno, že v tejto situácii, keď príjmy z podielových daní budú také, aké budú, keď máme 180 miliónov úvery, keď vieme, akým spôsobom budeme klesať aj ďalej v tých podielových daniach, pretože zo 4,6 musíme ísť na 3 všeobecne ako štát dole, takže bude veľmi ťažké. Ja som povedal jedno, že pre mňa je to šmíkanie oveľa menšia priorita ako 3 000 detí, ktoré budú chodiť do motivačne vhodného prostredia sa učiť. Ja som to povedal. A povedal som to, že pre mňa to väčšia priorita, ako keď sa 23 tisíc ľudí v tomto meste bude cítiť istejšie, povedzme, aj vybudovaním kamerového systému na oveľa, oveľa širšiu plochu Rimavskej Soboty, ako to momentálne je, posilnením polície, povedzme,
To je pre mňa oveľa vyššia istota. Som nepovedal, že nepotrebujem tobogán, takže bude také dobrý. Aha, ešte, pán poslanec Šeman, kým vám dá slovo, pán primátor, váš názor. Ja si myslím, že treba chrániť majetok občanov tohto mesta. A budovy škôl a školských zariadení, to je náš majetok. Ak dneska odstránime závadu a vložíme do toho 1000 eur, možno o rok bude treba tam vložiť na opravu, na odstránenie havarijného stavu niekoľko násobne viac. Nehovorím o 80%, ale možno aj o 100% viac. A toto žiadajú rodičia, rodičovské rady, školské rady v zastúpení riaditeľov škôl. Tak skúsme aj ich rešpektovať, že toto sú priority, ktoré budú slúžiť mestu 12 mesiacov, žiakom 10 mesiacov. Pán primátor. Ďakujem pekne. Súhlasím s týmto názorom chrániť majetok občanov mesta Rimavskej Soboty. 8 rokov sa tu devastoval majetok občanov mesta Rimavskej Soboty a predával sa zadrobne. Ale to len taká poznámka, však to ešte v ďalšom bude rozoberené. Ale poďme k tým smetiam, lebo to je v podstate teraz otázka. To nevieme ešte, ako bude. To sme nemali. Momentík, som dostal otázku. Áno, v krátkosti. Pani, stručne. Skúsme sa zase vrátiť do minulosti, čo pán Sojka nemá rád, ale nemám iné východisko. Pred 15 rokmi... Zase prekrúcate, pán. Momentík, to sú vaše slova. Pred 15 rokmi sme odovzdali, ako mesto odovzdalo zber tuhého komunálneho odpadu do rúk zahraničnému podnikateľovi. Vy ste ešte neboli, pán Čimon, už bol poslanec mestského zastupiteľstva. Pani, podmienka bola taká, že firma Brandner vybuduje za 40 miliónov slovenských korún skládku tuhého komunálneho odpadu v Huzovskej Panici. A čo Boh nedal? Prišiel pán primátor Cipruš a vtedajšie mestské zastupiteľstvo odpustili túto požiadavku za to, že vybudoval skládku v Lučenci. To znamená, zahraničnému podnikateľovi sme poskytli zber tuhého komunálneho odpadu po dobu 15 rokov, dali sme mu sliepku, čo znášala zlaté vajíčka, zadarmo. To si povedme chlapské otvorene, a to ma nikto v tom nepresvedčí. Ani vy dvaja, ani žiaden poslanec, ktorý je v mestskom zastupiteľstve. Páni, tí páni, zahraničný podnikateľ tu 15 rokov ryžoval na úkor občanov mesta Rimavskej Soboty. Mesačne 2,2-2,3 milióny. Ja normálne som mal bičak otvorený vo vrecku, keď som musel podpisovať faktúry, bohužiaľ, čo ešte podpísal exprimátor Cifruš. Dneska aká situácia. Vrátime späť zber tuhého komunálneho odpadu do rúk občanov mesta Rimavskej Soboty pod značku technické služby mesta Rimavskej Soboty. Od 1. januára čistenie odpadových miest a v podstate veľkoobjemové kontajnery už robíme my technické služby mesta Rimavská Sobota. Páni kolegovia, veľkoobjemové kontajnery ležali ľadovým prachom zapadnutý na dvore technických služby mesta Rimavskej Soboty a my sme objednávali zvoz smeti od Brandnera a vyhadzovali sme 100 tisíce korún. Toto bola ekonomika mesta Rimavskej Soboty. A toto ja hovorím, páni, ja, verte mi, pán Sojka, vy do toho nevidíte. Ja sa vás opýtam, koľko stojí uskladnenie tony odpadu na skládke? Povedzte vám, potom vám uverím, že vidíte do toho. Lebo vy počítate to 800... Skladka, hážete z brucha čísla. Povedzte mi uskladnenie tony odpadu Lučenci, Poltári, ja neviem, v Tornali, alebo teda v Núši. Čo to stojí? Dobre. Nebude to asi pravdepodobne mojou povinnosťou. No nemáte prehľad, ale potom mi nehačte čísla. 23 eur môže byť? Čo? 23 eur môže byť? 26. No vidíte. No, to znamená, my sme, koľko tón sme uložili za rok 2011? 6. 6 tisíc. Ja vám tu prehlasujem pred kamerami GTV, že o 1000 tón pôjdeme dole, pán Sojka. A tu mi verte. Tam ešte do istého fondu na životnom prostredí ešte dávam isté finančné prostriedky. Ja vám tu ručím, páni kolegovia poslanci, pán Čemán, pán Sojka, aj pred občanmi Rimavskej Soboty. Páni, 1,1 milióna od 1.7. šetríme. A to mi verte, že šetríme. A verte, že aj zberné vozy budú kvalitné a budú slúžiť pre občanov mesta Rimavskej Soboty a nie za 6 miliónov, ako sa tu v nedalekom meste kupovalo. Ja to kúpim za 400 tisíc korún, dobre počujete. 400 tisíc korún a budú schopné zvozu smeti. Však to je na kamere. Pamätajte, a bude to. 1,1 milióna ušetríme. Pán primátor, ale vy nás, alebo mňa, neviem, či aj pána Čemana, presviedčate o niečom, čo sme nepovedali zase. Ja vám držím palce, aby ste pre toto mesto niečo ušetrili. Samozrejme, ja len nemám podklady preto, aby som tým číslam, ktoré ste tam teraz vy jednoducho vypísali, aby som ich považoval za dôstojne tomu uveriť, pretože ja mám tiež isté informácie, ktoré ako vidíte, nejaké mám, aj o tej cene,
Takže... Náhodou ste trafili. Pán primátor, vy tu hovoríte, hovoríte o brzdách, vy tu hovoríte o náhodou, vy tu hovoríte o nechápete, vy tu hovoríte o všelijakých tých adjektívach, ktoré nás odsúvajú niekde inde. Podstatný je problém v tom u vás. No. To vám poviem aj do kamery. Čo už rozprávame aj na zastupiteľstve, nie je to hnedakrát. Pocit spolupatričnosti, pocit spolupráce, pocit jednoducho uznať druhý názor. Nielen ja, len on je ten, ktorý má pravdu. Jednoducho nie všetko vetovať, čo vám nejde do karát. A pritom ste proti oveľa väčšej väčšine, ako je vašich 1700 mandátov. Pretože keď my sme desiatí, pri tej jednoduchej, už som to povedal, väčšine, tak je nás aspoň 3000. A vy ste tam koľko? 1700. A potom o čom hovoríme? Skúste s nami spolupracovať, skúste nám oznamovať svoje ďalšie kroky, pretože prichádzate s takými krokmi, o ktorých nič nevieme. Ja sa tiež pýtame, prečo 1,1 milióna? A ja som sa normálne slušne spýtal. To nebola neviera vo vás. Jednoducho, aby veci boli transparentné. A ďalšia vec, čo hovoril pán kolega Čemán. Čím sa máte vy riadiť, sú tri zákony najpodstatnejšie. Obecné zriadenie, verejné obstarávanie a zákon o slobodnom poskytovaní informácií. To je najpodstatnejšie. Verejné obstarávanie a tak ďalej, a ďalšie vecičky. Jednoducho, vy niečo oznámite, že idete robiť a my sme vedľa. Verejné obstarávanie, ktoré sa realizovalo teraz alebo vyhlásilo v súvislosti aj so smetiami, o ničo sme nevedeli. To poslanci nemajú vedieť, že aké budú podmienky vo VEO. Veď na čo sme tam potom? Čo budeme kopať? Alebo koho budeme kopať? My kúpime nejakú inú ligu ako Rimavská sobota? Veď tam je 19 poslancov, ktorí do toho majú čo povedať. Prečo? Zase, to je neinformovanosť nás. A keď sa pýtame, tak hovoríte o brzdách, hovoríte o neinformovaných a podobne. Tak potom viacej komunikujme spolu, počúvame aj tých druhých, pretože my nie sme naozaj tí nevzdelaní a tí neinformovaní, na ktorých nás často povedať, a za brzdy a podobné veci. Pravde, že aj takáto diskusia má slúžiť k tomu, aby tá informovanosť bola o tom lepšia. Ja sa teším a určite aj občan sa teší, že každý mesiac sa ušetrí 1 100 000. Sam. Ale očakáva, že aj on ušetrí. Lebo ak my budeme hlasovať v záujme občanov tohto mesta. Ak občan nemá pocítiť zmenu od 1. júla, tak potom nerobme také zmeny, ktoré nebudú pozitívne. A teraz aj s tým verejným obstarávaním, aj mňa sa pýtali, lebo sme sedeli, že čo to je. Že najprv kúpime sedlo a potom ideme kupovať koňa. Že objednáme za 108 000 kontajnery a my sme ešte nevyčredili 108 000 eur. Veď ty na to nemáš mandát, ale si vypísal niečo na 108 000 eur. Máme tých 108 000 eur. Že nejaké kontajnery ideme kúpovať. Nič som nevypisoval, to sú 400 kontajnerov v hodnote. Nie. No tak mi povedali. Zrejme to nemáš to. Povedali, kto ti to povedal, pán poslanec? To sú milné informácie, nemáš to zase overené a v podstate zase vynášaš také informácie. Ale na stránke mesta, že je to vyhlásené. To je druhá vec. No veď to, dobre, o tom hovoríme. Páni, no. Že 400 kontajnerov po 108 000. Je to na stránke nie mesta? Nie, tam žiadnych 108 000, nie je tam spomínané. Je? Je. No, je tam 108 000. Páni, není tam, keď vám hovorím, že tam není žiadna suma, není, tak tam není. Áno, je tam verejná súťaž. Že vyhlásili som verejnú súťaž na to, že kto nám prenajme kontajnery alebo kto nám predá kontajnery. A uvidíme, kto sa prihlási, pretože 1.7. je tu. Ale páni kolegovia, viete čo, ja teraz sa vás nechcem docnúť, ale aby som postupoval a vošla podľa vašich koncepcií, čo mi tu predkladáte, tak mesto za 4 roky skape. Ja sa vás pýtam, za posledné roky, keď som nebol primátorom mesta Rimavskej Soboty, kde ste boli? Prečo ste takéto ony nenanášali? Však preboha, tu stálo, mesto chátralo, mesto spalo na Bavrino. A teraz mne vytýkate to, čo robím pre občanov mesta Rimavskej Soboty. Preboha, pán Sovka, tak uvažujte. Akože by ste mi vytýkali? Dobre, možno, že niektorých veciach pripustím, že ste niektorých prípadoch neinformovaní. Toto teda rešpektuje do určitej miery. Pán Sovka, čo robím zle pre občanov mesta Rimavskej Soboty? Koniec som naštartoval geotermálny vrod, teraz ešte aj zeminu čistíme. Bývali panelárne. Robím amfiteátor, štartujem detské dopravné ihrisko, robím poriadok, čistotu. Preboha, a čo robím zle? A čo vlastne chcete? Nerozumiem vás. A čo ste robili doposiaľ? Však, Pane Bože, toto mesto skutočne spalo na Vavrinoch.
Všetko chátralo a bolo dobre. Ja som to teraz naštartoval a dovolím si mať, že som to naštartoval. Možno pripúšťam to, že niektorí nie ste informovaní. A ja sa vás pýtam, mal som ďalej nechať v podstate zber tvojho komunálneho odpadu v zahraničnej firme, mal som ďalej nechať milióny, aby mi tiekli za Dunaj? No nie, vážení páni poslanci, to neprichádza v úvahu. A toto mi vytýkate, že chcem pre ľudí, aby som už tretil mesačne... Pán Brilátor, ale vedúčani, my sme nič nepovedali. No dobre, pán poslanec. Ja som len hovoril, že keď ušetríme 110, 1 100 000 každý mesiac, či to ušetrí aj občan? Ja som sa len slušne spýtal. Ušetrím mesto Rimavskej Soboty a teraz viete veľmi dobre, aká je situácia, to je ceny, dane z nehnuteľnosti zvyšujem furt k prvému prvý toho ktorého roka. Na budúci rok na jeseň si sadneme poslanci a zvážime, aká bude situácia. Keď vás presvedčím, že skutočne tých 1 100 000 korun ušetríme. No ale takže, už pochopte. Takže od 1.7. občan nepocíti úsporu. No toto sú čo za reči, pane Bože. Však ako môže pocítiť? Ja ešte za mesiac, 6. mesiac, ešte 7. mesiace budem platiť 2,3 milióny slovenských korun. Však už preboha. Však pochopte, že nám vynášali z mesta Rimavskej Soboty zlaté vajíčka za hranice mesta Rimavskej Soboty. Verím, ale no. Občan očakáva, že každá zmena bude mať nejaký pozitívny efekt. Ja môžem, moment, VZN-ku môžem vyniť furt k prvému prvý toho, ktorého roka. No a na jeseň si sadneme a prehodnotíme, čo sa týka vývozu toho komunálneho odpadu. Čiže do určitej miery sa tu črtá potom aj vyššia možnosť rozvojových aktivít. No jasné, to som chcel povedať. Možno, že to občana v konečnom dôsledku, alebo v tom prvom počiatku sa to nedotkne. Ale pocítiť to môže... Aj počase, samozrejme. Veľmi úzko táto téma súvisí s tým, aké je momentálne úverové zaťaženie mesta. Skutočne, možno, že niekomu sa to zo začiatku zdalo, alebo na prvý pohľad zdá, že je to oproti niektorým mestám ešte málo. Ale predsa len, pán primátor. No, dovolite by som to rozviedol podrobne, nech teda občania vedia, že akom stave sa v podstate mesto nachádza. Pred rokov, keď som prevzal mesto, keď sme prevzali mesto aj samostnými poslanci mestského zastupiteľstva, mali sme necelých 200 miliónov korún na krku. K 1.1.2012 máme úver v hodnote 186 miliónov slovenských korún. Musíme ešte zaplatiť v Rantneru 9 miliónov slovenských korún. A pre vašu informáciu, z čoho vlastne sa tých 186 miliónov skladá? Musím sa vrátiť zase, pán Sovka, neurazte sa, k starým problémom, ktoré v podstate mesto Rimavská Sobota trápi. Pani. Súvisí to nejako s týmto problémom? Samozrejme, to je tých 186 miliónov, čo musíme platiť aj my, aj občania, a ešte možno, že aj ďalšie generácie, ktoré budú tu v mesto Rimavskej Soboty. Pani, to vám musím povedať, aby niektoré občania vedia, z čoho tých 186 miliónov máme. V roku 1998 sme dokončili výstavbu hlavného námestia. V hodnote 62 milióny slovenských korún. Dodnes hlavné námestie sme nevyplatili ešte punkt dlhým 8 miliónov slovenských korún, ako ešte hovorím. Páni, tu mi nedá, že by som vám nepovedal jednu myšlienku. Navýšil sa rozpočet na hlavné námestie práve na vybudovanie tej jamy, kde je teraz momentálne tá sklenená búda vybudovaná. Vieme, kde to je tam v centre. 3,6 milióna sa navýšil rozpočet na vybudovanie hlavného námestia, páni a vtedajší poslanci, to predali za 200 000 slovenských korún. Ja tomu hovorím verejná krádež na občanom mesta Rimavskej Soboty. Takže toto je hlavné námestie. Dodnes máme 8 miliónov korún nezaplatené úvery. Čistička odpadových vôd. Páni, zobralo sa 55 miliónov slovenských korún a na to o 2 roky sme predali čističku za 33 miliónov korún. Čistá strata pre občanom mesta Rimavskej Soboty 20 miliónov korún. Dodnes platím tento nešťastný úver. Pán poslanec, je to tak? To mi nikto nevráti. Ulica Drustevná, 18 miliónov korún. Ja si dovolím povedať, 18 miliónov korún mi vyhodili do rieky Rima za niekoľko prasklín. Bol to špinavý podvod na občanov mesta Rimavskej Soboty. Za to platíme 18 miliónov korún. Ďalej, IBV Sobotka, 78 miliónov slovenských korún. Zimný štadión, 83 miliónov korún. A i napriek tomu, vy sa na to veľmi dobre pamätáte, neviem, vy ste neboli poslancov mestského zastupiteľstva, keď pán Cipruš na čestné slovo prehlásil, že 50 miliónov zabezpečí z mimo rozpočtených zdrojov. No nezabezpečil, išlo to z dania a poplatkov občanov mesta Rimavskej Soboty. V akom stave je zimný štadión? Pozrime sa na to. Nedokončený a tie lavice, ktoré majú byť, tie železobetónové trámy, sa nachádzajú zložené v kasárniach, v jednotlivých halách. Ja som to minulý a pred mesiacom som to našiel. Takže toto je úverové zaťaženie, plus ešte je tam dažďová kanalizácia v Tomašovej za 24 miliónov korún, asfaltovanie ulic 10 miliónov v Tomašovej a 18,2 milióna korún
sú to svetlá v rámci mesta Rimavská Sobota. A tu si dovolím povedať, 10 miliónov korún sa rozkradlo, robila to firma Siemens, to si dovolím otvorene povedať, na papieri, a robili to naši cigáni, prepáčte, z technických služieb mesta Rimavskej Soboty. Takto sa hospodári s majetkom. My teraz, občania, vy, tiež poslanci, máme na starosti to, aby sme tých 186 miliónov vyplatili. A každý rok mi odčerpáva tento úver z rozpočtu mesta Rimavskej Soboty 18 miliónov slovenských korún. Ja to musím dať do rozpočtu. To znamená, dotklo sa to nás, neuvážené úvery, ktoré sa zobrali za posledné roky, dotklo sa to teraz nás, vás, občanov a naše možnosti budúcu generáciu. Takže takto to vypadá. Aby sme to kúsok odľahčili, akože aj pozitívnejšie informácie odznelo, nie len to, čo bolo, a skutočne ten taký obrovský sa naakumoval za tie roky, už za akých podmienok, možno už síce padli aj nejaké tie trestné oznámenia, orgány činné o trestnom konaní vyšetrujú, uvidíme, aký bude výsledok, ale predsa len naštartoval sa aj nie len zásluhou pána primátora, ale aj vás, poslancov mestského zastupiteľstva, určité ozdravenie verejných financií. za celý rok, teda okolo sa podarilo znížiť, pán primátor, to úverové zaťaženie mesta? Tak 12 miliónov sme vyrovnali úver, teda znížili sme úverové zaťaženie, 12 miliónov, 6 miliónov sme zaplatili za smeti, to znamená 12%, 18, 2 milióny sme sadke, to je 20, a milión korun, čo sme zaplatili na našich športovcov. 21 miliónov sme klesli. 21 miliónov slovenských korun. Z vášho pohľadu, pán poslanec. Všetky mestá majú dlh. Má Bratislava, majú Košice, má Tornaľa, má Lučenec. Samospráva zdedila aj nejaké kompetencie, ktoré sa preniesli do štátnej správy. Financií prišlo menej, ale keď sa budeme pýtať, no bolo treba stavať námestie, obnoviť. To námestie je pekné, to je jedno z najkrajších námestí, široko, ďaleko, nie len v tejto republike, ale si dovolím povedať aj v strednej Európe. Bolo to treba robiť. Určite bolo treba aj zimný štadión robiť, ale tak ja uznávam tiež, že pamätám si, že vybavíme z nejakých zdrojov dotáciu 50 miliónov. Nevybavilo sa. To, že škola sa stavala tak, že sa tam navýšil rozpočet takmer o 50%, ja som to interpeloval nie raz. Tu je aj kolega Svojka svedok. Ale boli ľudia, ktorí boli na mestskom úrade, ktorí to mali kontrolovať, stavebníci a takisto aj kontrolov. Ale nie ja. Ja som len poukazoval, že sa mi to zdá veľa. A tá škola vlastne sa stavala pomaly, tak liknavo, a žiaci tej školy boli rozdelení na troch miestach, čo tiež neprispievalo k kvalitnému vzdelávaciemu procesu, keď sa z troch miest vlastne takýmto spôsobom riadilo. Takže, ale tie úvery, hovorím, majú všetci. Každé mesto aj obce sú zadlžené, ale netreba vždy o tom istom plakať, lebo z toho si už nepomôžeme. To sú veci, s ktorými sa musíme vysporiadať, či je to Lučenec, či je to Tornaľa, tiež pani primátorka Tornaľy, ktorá bola v nútenej správe, ale neplače stále. Musí to rešpektovať, že je to tak. Bude o zdravnom režime nútené správne. Aj dvakrát. O zdravnom režime. Áno. O zdravnom režime. Pán poslanec. No, na jednej strane to je možno, že aj, neviem, vtipne asi nie, že neustále zaznieva moje meno v súvislosti s tou minulosťou, ale musím sa ozvať, pretože pán primátor, dobre viete, že vo väčšine týchto kauz, ktoré tam sú momentálne, nefiguruje vy ako poslanec. Takže to by bolo ako ad jedna povedať. Ad dva, naviažem trošku teraz na pánu kolegu Čemana. My sme zákonodárny orgán. Výkonný je mestský úrad. To znamená, to, akým spôsobom boli prelifrované, alebo nie, tie financie súvisí so školou a podobne, to nezáleží na poslancoch. My sme vytvorili podmienky preto, aby sa tam niečo realizovalo. To znamená, schválili sme kofinancovanie a podobne. A to, akým spôsobom sa dejú ďalšie veci, to už naozaj nezáleží až tak úplne na nás. To znamená, bolo by sa asi pozrieť aj pod vlastnú strechu, pán primátor. Ja si myslím, keď pán poslanec Čemán rozprával o dlhu, že každé jedno mesto je zadlžené,
Samozrejme, vec, väčšina miest na Slovensku je zadlžených. Len zase porovnávať Rimavskú Sobotu, dajme tomu z Bratislavou, alebo s mestami, kde je živá ekonomika, kde je stúpajúci rast, alebo rast tej ekonomiky a vyššia perspektíva splatenia toho dlhu, tie mesta si to, myslím si, môžu skôr dovoliť ako taká Rimavská Sobota. Narážam v tejto súvislosti aj na posledné výsledky parlamentných volieb, aké sú veľakrát deklarovaná téma pomoci zaostalým regiónom. Si myslím, že by už konečne teraz mala sa tá téma pre každú jednu vládu, alebo aj pre súčasnú vládu. Dúfam, že toto pomôže aj Rimavskej Sobote. A potom aj ten dlh si myslím, že bude ľahšie riešiteľný, pokiaľ tie podmienky sa pre tú ekonomiku zlepšia. Tá primárne. Takže, pán poslanec, či mám? Mesta sú zadlžené. To je jediný argument, čo som mi vedel povedať, nič viac. Takže môže byť aj Rimavská Sobota. Nie, ja som povedal to, že kopa kompetencií prešla zo štátnej správy na tento samozprávu aj z obvodného úradu, okresného úradu. Skrátka, neberiem tento argument, pretože toto není hodnoverné a není korektné stanovisko a názor. Vytvárali sa podmienky pre samosprávu ako výkonný orgán. Kolegovia, vy ste vytvárali s tým, že ste stlačili gombíky, čiže s výnimkám. Zákonodárny orgán. Zákonodárny orgán. Ste vytvárali podmienky pre výkonný orgán, to znamená vedenie mesta, s tým, že ste stískali gombíky a oni mohli veselo rozkrádať majetok občanov mesta Rimavskej Soboty. Ja vám to vysvetlím, že na čo to myslím, bez problémov. Ja to vysvetlím bez problémov. Podotnem aj ja. Dobre. Leží nám na zakurinec za 4 milióny korún projektová dokumentácia na bazén. Ľadom zaprášená, nikdy to v živote nepoužijeme. Dúfam, že mi nebudete ponovať. 1 565 000 ďalšia projektová dokumentácia, čo vyhotovil istý pán tuto vedľa krytej plavárny. Nedá sa to použiť. To už je, koľko je to? 5,5 milióna korún. Ja chcem obyčajných 3 milióny korún na tobogán, tak je to problém, pán Sojka. Skúste sa nad tým zamyslieť. Dobre, poriadku, schválili ste, ale pán Sojka má iný názor. Prosím, rešpektujte ma teraz. Stráženie objektov. 300 000 sme mesačne platili pre súkromnú bezpečnostnú službu prostredníctvom technických služieb mesta Rimavskej Soboty. To znamená ročne 3,6 milióna krát 5 rokov, je to 18 milióna korún, vyhodili sme do Rimavy. Tuto je to práve, čo sa stískali gombíky. To sú tie problémy, ktoré Šimko nedovolí. Pôjdeme úplne inou metodou. A tuto by som tie úsporné opatrenia mohol ďalej rozvíjať. Ja s tým nesúhlasím, rozumiete? Chápete ma? Ja neviem, že vy ste boli. Vy ste v podstate tam neboli. Ja by som tiež vám vedel povedať zo pár takých, čo ste stískali neuvážené tie gombíky. Není problém, vám to vysypiem. Ideme si teraz jeden druhému. No moment, nech občania vedia. Zájdeme aj my do istého obdobia. Môžeme, kľudne. Ja len jedno chcem povedať v tej súvislosti o tom výkonom a zákonodárnom, že to, čo sme my schváľovali, to pripravili odborníci. Menujte tých odborníkov. Tak ale predsa vedúci oddelenie na mestskom úrade predsa. Oni sú tí, ktorí sú zodpovední za to, aby ten materiál... Jednu faktickú vám poviem, dovolíte mi. Jednu faktickú. Ty nepoviem, že odchváľujeme hoci, čo nám dajú, dobre, samozrejme. Jednu faktickú môžem povedať. Bolo vyvedené nejaké konsekvencie, boli vyvedené nejaké z tých krokov, ktoré boli realizované, povedzme, aj čo sa týka družstevnej pod vašou strechou. Alebo z ďalších iných káos, ktoré ste spomínali. Jednoducho, tam to bolo to, čo bolo základňou tých našich rozhodnutí. Pán Sojka, ak dovolíte, ja tu fakticky, že som vás chcel poprosiť. Pozemok 1,5 hektáre za 50 slovenských korún za meter štvorcový. Je to v súlade s požiadavkami a s názormi občanov mesta Rimavskej Soboty. Potom predal sa 1,1 hektárový pozemok po 300 korún za meter štvorcový pre ŠTPSK za 3,3 milióny slovenských korún a brat pána cez prednostu to vyčíslil za 3 milióny korún. To bolo po kostolnom poriadku. A vy ste bezúvážne stisli gombík. A toto ja vytýkam tým poslancom. Moment, pán poslanec, ty si takisto stiskal. Bezúvážne. My sme nestisli za to. Ty si to stisol. Stisol si. Mám to preverené, môžem ti ukážem. Takže toto ja vytýkam. A tuto milióny unikali z pokladne mesta Rimavskej Soboty. A toto ja nedopustím. A teraz som cvakol. Každý cent preverím. Kde ide? Čo ide? Veľakrát sa mi pani Feketová sa mi smeje, že aj 2 eurá podpisujem. No neželám si, aby faktúry išli bez mojho podpisu. Ani nepôjdu. Ustražím každú jednu korunu. Dobre. Poslanec. Pán primátor, pohneme sa ďalej. Ja tiež poviem, máme tu súkromnú školu. Dobre. No, poďme na to. Tiež sa mi zdá, že táto škola hospodári
za veľmi výhodných podmienok a ústretovosti mesta Rimavská Sobota. Ja som to upozorňoval, kolega Bagačka upozorňoval, aj ostatní, ale nič na tom sa nezmenilo. Ty si napriek tomu podpísal zjavne nevýhodnú zmluvu pre občanov mesta Rimavskej Soboty. Poviem prečo. Nebudem hovoriť o prenájme plochy 420 metrov štvorcových pred viac ako 200 ľudí, ale prevádzkové náklady. Táto škola, ktorá má tam viac ako dvojnásobok žiakov, ako máme my, platí prevádzkové náklady 7000 eur za rok. Čo je to 7000 eur za rok? Mzda jedného školníka, údržbára, ak je v hrubom 420 po odvodoch 36,5%, nákladová položka presiahne 600 eur. Krát 12 mesiacov, to je viac ako 7000 eur. Čiže táto škola sa nepodiela a nevykrýva ani mzdu školníka. Sú tam upratovačky, aspoň 3. Nákladová položka presahuje minimálne 15000 eur. Kto to hradí? Z podielových daní my. Elektrina. Minimálne 7000 eur. Kto hradí? My. Voda. Tiež 7000 eur. Kto hradí? My. Celoročné kúrenie objektu, ktoré možno je na úrovni cez 30000 eur. Kto hradí? My. Je to fér voči občanom tohto mesta, voči zamestnancom škôl, keď my sme zistili, že takto sme z podielových daní na úkor tejto školy dali viac ako 60000 eur. A tí, ktorí sú odkázaní na podielové dane, učitelia alebo zamestnanci na mestskom úrade mali na Vianoce iba 100 eur. Však 200 ľudí mohlo mať o 300 eur viac na Vianoce. Miesto 100 si mohlo nájsť na výplatnej páske 400 eur. Tak verím, že budúci týždeň ich pozveš na Deň učiteľov, poďakuješ za ústretovosť, že z vianočného stola svojej rodiny prispeli v súkromnej škole do Dunajskej Stredy zamestnanci aj úradu, zamestnanci škôl, škôlok, prevádzkári kuchyne, takouto sumou. Čo sa mi zdá, veľmi hovorím, nefér. Dobre, môžem? Pán primátor. Teraz nechcem ťa uraziť, ale to sú blúdy, čo som teraz povedal, pán poslanec. To je môj názor. Ty si hovoríš svoj názor, ja hovorím svoj. Odkedy táto súkromná škola je v Rimavskej Sobote? Počkaj. Dobre, počkaj. Ja som nepustil sem k tú súkromnú školu. Pred 3 rokmi to naštartovali, pokiaľ dobre viem. Platili za meter štvorcový 16 eur. Šimko zdvihol na 18 eur, to znamená za meter štvorcový plochy do roka, za meter štvorcový v tej, ktorej triede platia 540 slovenských korún. Čiže na mesiac 1,5 eur. Dobre, ale moment, nájom 540 korún za rok, za meter štvorcový. Ty ako poslanec pred 4 rokmi si predal maďarskému podnikateľu za 50 korún do trvalé močkaj, užívania, do vlastníctva. Vypočuj sa, ja som si ťa podrobne vypočul, však o tom hovorím. Skrátka, tá Dunajsko-stredská škola platí 540 slovenských korún za meter štvorcový nájom v tej, ktorej triede. 50 korún sa predal ten pozemok, dvor gymnázia v Rimavskej Sobote, ty ako riaditeľ si podporil predaj po 500 korún pre pána podnikateľa. 8,5 ára sa odseklo z dvora gymnázia v Rimavskej Sobote. Nehovor mi, že nie je to pravda. To znamená, do trvalého vlastníctva si predával metok po 500 korún a ja dávam súkromnej školy Dunajská Streda meter štvorcový ročný nájom 540 slovenských korún. Pán poslanec, občania si urobí obraz, to má pravdu. Poďme ďalej. Ja som nehlasoval za nič. Ty si bol v parlamente, ja som ani cenu dobre nenavrhoval, ani nič možné, ak sa niečo predáva dobre na meste. Pán poslanec, tak teda dobre, opomeneš, ja tak ti to vysvetlím polopaticky. Ja dobre som teraz povedal jedno. Bez urážky, vysvetlím ti to polopaticky. Ja ti dobre, ne, moment, to je zaujímavé. Ja som hovoril to, čo som povedal ešte raz. Normatívny príspevok na žiaka základnej školy je zhruba 1200 eur. Normatívny príspevok na žiaka tej školy, ktorá tam je, cudzej, súkromnej, je dvojnásobný, takmer 2200 eur. Prečo mesto z podielových daní platí za nich prevádzku?
nehovorme o tom, kto sem prišiel. Ty si od 1. septembra 2011 podpísal takúto zmluvu. Zvýšil som o 2 eurá. Ale ja hovorím o prenájme. Podľa väzenky som mal dať 16 eur. Ja sa nebavím o prenájme, ja sa bavím o prevádzkových nákladoch. Prevádzkové náklady v plnom rozsahu zhruba 60 000 eur. Konal som vysle väzenky, ktorú ste prijali ešte vy, páni poslanci. Prevádzkové náklady. Dobre, počkajte, ešte ak dovolíte, ešte by som dokončil. Hej? Takže poďme teda, zrejme si sa nepáči tých 500 korun, že ty si neužil cenu. Bol som ako podpredseda VUC. Prvý návrh som odstránil, nesúhlasil som predajom. A vieš, ako som vystúpil na krajskom zasadnutí parlamentu? Jednoznačne som povedal, kolegovia, 2 milióny, necelé 2 milióny sme buchli na oplotenie dvora gymnázia v Rimavskej Soboti. Spolu sme to riešili. Milión. Dobre, buchli sme oplotený priestor, ideme predávať po 500 korún. A čo sa stalo? Stalo sa poslanec, môj priateľ, nebudem ho teraz momentálne menovať, opäť navrhol, keď som nebol prítomný na krajskom zastupiteľstve, a predali ste pozemok 7,5 ar. Momentík. Na základe súhlas, ja som nemal zúdenie. Takže, predaj pozemku do trvalého vlastníctva za 500 korún, dvor gymnázia v Rimavskej Sobote súhlasí za 500 korún, a ja keď dávam 540 korún v Dunajsko-Stredskej štove, tak to je málo. Ročný nájom. No nie je to po kostolom poriadku. Dve veci sú rozdielne. Nie sú rozdielne, nie sú rozdielne. Nie sú rozdielne. Úplne odlišné. Ja hovorím prevádzkové náklady 60 000 eur v rok od 1. septembra 2011. Ty si podpísal aj po upozornení a vlastne si okradol občanov tohto mesta minimálne 200. Si na veľkom omyle, pán poslanec, konal, ja som nepodpísal. Počkaj, zastavme sa. Oros, pán riaditeľ, Oros podpísoval. A keby už začal. Oni ti predlúžili, štatutár. Ty musíš podpísať. Pozor, nie je pravda. Tak uvažujme kus. Tak už nemleť, prosím ťa, hrušky jablka. Tak buď korektný, rozumieš. On podpísoval to. Jedným slovom, 540 korún platia a tam sa dotrval vlastníctvo ročný nájom a tam sa dotrval vlastníctvo predal po 500 korún. Dobre, a toto aby sme dali slovo aj pánovi Sojkovi, pán poslanec, z vášho pohľadu, je tento prenájom výhodný pre mesto, alebo by sa malo mali podmienky prenájmu zmeniť? Ono, nad tým sa človek usmiať môže, pretože ja som už jasne vysvetloval zo párkrát, že ak tu neexistuje cesta k sebe, k spolupráci, keď nehovoríme obidve strany po slovensky a keď jednoducho nie všetci počúvame rovnakým spôsobom a nechceme ísť k, ale od, tak potom samozrejme, že nemôžeme dojsť dohode. Ak niekto naozaj nechápe, čo je to zákon a čo je to väčšina, momentálne nehovorím konkrétne, hovorím všeobecne, tak potom nemôže pochopiť, že 7 tisíc a 60 tisíc je obrovský rozdiel. 7 tisíc platiť v maďarskej škole so 60 tisícov nákladov, popri tom majú 400 žiakov, čiže viacej ako našich slovenských alebo maďarských v tej škole, to je evidentný rozdiel a evidentný neprospech pre naše mesto. Dobre, čiže určite si to bude žiadať možno že prehodnotenie tej zmluvy, ale páni, blíži sa čas, kedy by sme mali uzavrieť túto diskusiu. Poslaním tejto diskusie nebolo v žiadnom prípade nejako konfrontovať názor jedného, druhého, tretieho. Umenie v politike je hľadanie kompromisu. Čiže v tomto si myslím, že by mala byť, ak budeme pokračovať v podobných diskusiách, v tomto by mala byť ďalšie pokračovanie takýchto tém. Ešte poprosím vás o krátke zhrnutie, aký vy máte dojem z toho, čo sa mesto napreduje zdravým smerom, alebo bude potrebné nejakým spôsobom zmeniť štýl, spôsob, prípadne smerovanie. Najskôr dám slovo pán poslanec. Myslím si, že z toho všetkého, čo tu zaznelo, sme tu hodinu a pol, hodinu a 35, ak niekto naozaj chcel počúvať, tak počul to, aká odozva chcela z tohto vzniknúť. Myslíme si, že v rámci aj rokovaní mestského zastupiteľstva tá atmosféra nie je taká, aká by mala byť. Nehovorím, že musí byť priateľská. Nehovorím, že sa musíme milovať. Ale k tomu, aby sme dosiahli cieľ pozitívny pre občanov tohto mesta, tak sme odkázali na to, aby sme spolupracovali. A aj tie rokovania, a tu naznačím jednu myšlienku, jednoducho nesúvisia s týmto odkazom, pretože
Na rokovaniach je to väčšinou o tom, že ako náhle zaznie nejaký negatívny názor na názor pána primátora, tak jednoducho no, tie rokovania začnú byť zmetočné, alebo jednoducho sú pod napätím a podobne. Ja by som, a budem istotne iniciovať prispôsobenie rokovacieho poriadku takým spôsobom, aby každý člen, čiže nielen poslanec, ale aj ten, kto vedie tú schôdzu, má rovnaké práva v súvislosti s rokovaním a súvislosti s tým, koľkokrát vstupuje, koľkokrát neguje názor toho druhého, koľkokrát sa vyjadruje od druhých, že hovoria bludy a že nerozumejú týmto veciam. To by som chcel. To znamená, vytvorme nejaké mantinely preto, aby sme sa vedeli počúvať a ísť spoločnou cestou. Ja som presvedčený, že občania tohto mesta si nezvolili tam 19 hlupákov, ktorí nerozumejú a nevedia rozmýšľať. Lebo natoľko sú aj oni vyspelí, že vedia, ak nám dali mandát, že vieme uvažovať a vieme sa v kluboch dohodnúť, čo je prospešné a čo nie je najvýhodnejšie pre toto mesto. Treba hľadať spoluprácu. O tom, že hľadať spoluprácu znamená hľadať cestu k svojmu cieľu. Hľadať ľudí, ktorými budú otvárať dvierka na ministerstvách. Hľadať cestu k peniazom, ktoré netreba vracať. Hľadať peniaze také, ktoré treba kofinancovať a podieľať sa len 5%. Teraz sme sa dozvedeli, že Hnúšťa, ktorá má len tretinu obyvateľov ako my, získala od vlády, ktorá je v opačnom drese, ako je pán primátor Hnúšte Bagačka, viac ako 2 milióny eur na rozšírenie priemyselného parku. To považujem za úspech. Nevysvetľoval, do koho bolo treba kopať, do akých dverí. Nehovoril, s kým tam chodil v novembri, decembri, v januári. Ale dnes oznámil hrdo, nie ani tak on, ako Rimava, Hnúšťa získala viac ako 2 milióny eur. Ja sa zamýšľam nad tým, že áno, bola to vláda Ivety Radičovej, ktorá vyšla v ústrety mestu Hnúšťa, ktoré zastupuje primátor, dnešný poslanec Národnej rady, pán Bagačka. Takže treba si všimnúť a brať si vzory aj z tohto a skúsiť nájsť spoluprácu, skúsiť nájsť riešenia a hľadať cestičky. Nesedieť tu pred týmito kamerami, ktoré nič nevyriešia. Toto neprinesie peniaze ani tomuto mestu, ani občanom. Netreba sa pretrčať v televízore, netreba sa pretrčať v novinách, treba sa zobrať a ísť do Bratislavy, ísť tam, kde sú peniaze a hľadať spoluprácu s niekým, s ďalším a pokúsiť sa otvárať dvere. Toto je budúcnosť, ako prísť k peniazom, ktoré netreba vracať, ako prísť k pracovným príležitostiam, ktoré pomôžu udržať a stabilizovať pokles Rimavskej soboty. Pán primátor. No, ak dovolíte, ja dám dve myšlienky. Samozrejme, vec, dúfam, že pani poslanci uznajú, že mieru nezamestnanosti sám primátor mesta Rimavskej soboty nevyrieši. Bez pomoci vlády Slovenskej republiky, bez pomoci SARIA, bez pomoci VUC, BBSK. Ale pokiaľ by som ja konal v zmysle názorov istých poslancov samozrejme s výnimkám, páni, tak toto miesto by bolo veľmi zlom stave. Videli sme, čo ste dokázali za posledných 8 rokov. Ja to nedopustím. Ale vám navrhujem jednu takú myšlienku, páni kolegovia. Prosím, podľa vás, čím koľko nás zle. Rešpektujem, to je vaše stanovisko. Ja zase tvrdím, že ja veľakrát nesúhlasím s tými názormi, čo vy prezentujete ako poslanci mestského zastupiteľstva. Hovorím čas výnimkám. To ešte v rámci Slovenskej republiky nebolo. Skúsme sa vzdať všetci mandátom. Ja ako primátor, vy ako poslanci mestského zastupiteľstva, nechajme sa prevoliť. Čo je na to? Navrhnite niekde vo svojich politických kluboch. Skúsme to urobiť. Pani, mám taký pocit v niektorých prípadoch, len za to, že nemáte isté informácie, brzdíte rozvoj mojej osoby, teda rozvoj mesta Rimavskej soboty a brzdíte prácu mojej osoby ako primátora mesta Rimavskej soboty. A to si dovolím povedať, že dávno príde, čo sa týka detského dopravného rozka, jednoznačne brzdíte, pretože ja neviem pochopiť, že ti to nechápete. Pane Bože, dokážem za drobné peniaze naštartovať detské dopravné ihrisko. Mám posledné ešte mať. Nemám 8 milión, 8 až 10 milión korun na vybudovanie toho detského dopravného ihriska. Už pochopte pre Boha. Na Zelenej lúke, na Lucie Drustevnej, ja neviem, na iných školách. Pochopte to konečne. Pre Boha, však ja som nespadol múdry z neba, ale verte mi,
Naštartoval som konám pre občanov mesta Rimavskej Soboty, ale niektorých prípadov ma brzdíte, páni poslanci, a niektorí, samozrejme, čest výnimkám, a keby som vás nemal, ja trikrát viac urobím pre mesto Rimavská Sobota pre občanov Rimavskej Soboty, to vyverte. Dobre, týmto by sme mohli aj uzavrieť túto našu krátku diskusiu. V prípade, v prípade, hovorím, že bude ochota, či z jednej, alebo z druhej strany, alebo kohokoľvek diskusii, si nemal povedať. Ja nepotrebujem poslanca. Ďakujem. Pán primátor. Aha, dobre. No. Páni, aj keď to bolo možno hektické kúsok, niekedy aj predsa. Veľmi pekne vám ďakujem za návštevu v štúdiu, aj za naozaj hodnotú diskusiu, pán primátor, zvlášť vám. Samozrejme, veď pán poslanec Sorka, pán poslanec Šeman. Veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa ešte stretneme. Ja už viem, ďakujem že pekne, nie. Že som mohol si s nimi podebatiť. A želám Rimavskej Soboty veľa zdravia. A nech sa darí Rimavskej Soboty. Ďakujem.